Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Vítam vás na ďalšom diele nekonečného série stretnutí Pýtajte sa primátora, ktoré robíme vždycky, ja to robím teda vždycky, sa usilujem to robiť. Vtedy, keď je nejaké ako výročie, mnoho pôsobia vo funkcii, pred 11 my sme boli všetci, to mali dosť veľa, takže využijem práve tieto mesiace. Ako prebehne dnešné stretnutie, ukážem vám zo pár slajdov z toho, čo sa deje a čo robíme na meste za posledný rok, rok a pol. Potom prejdeme na slajdy, čo sa týka v Rakúne. A potom samozrejme bude tá veľká časť bude na vaše otázky. Mám tu so sebou asi 12 kolegov z magistrátu, prečítam všetky mená, aby ste vedeli, kto tu je. Niektorí z nich budú sedieť so mňou aj tu, dá sa s nimi priamo baviť a priamo sa ich pýtať otázky. To je ten princíp, o ktorom som hovoril, o tom lietajúcom magistráte, ktorý proste príde aj do mestskej časti a je tu a priamo kolegovia počúvajú. Takže aby som nezdržoval, idem rovno na to. Stretnutie bude trvať asi hodinu, 3-4 hodiny podľa počtu otázok samozrejme. Začneme vecami, ktoré ako keby sú dôležité pre nás a týkajú sa celej Bratislavy, ako som povedal, a potom prejdeme na Vrakuňu. Začnem niečím, čo je veľmi pekné a v podstate nekonfliktné a je to symbol lekárov u Salvatora sa vám podarilo dať kompletne dokopy a za niekoľko týždňov sa bude otvárať. Bude tam lekáreň, zároveň aj múzeum. A prečo to ukazujem, okrem toho, že považujem za to, že to je niečo veľmi pekné a hodnotné? Ukazujem to aj preto, lebo sa pokúšame do toho nášho mesta vrátiť tie symboly minulosti, ktoré sa týkajú napríklad aj lekárnictva. Táto lekáreň zo 17. storočia je takým symbolom, je to jedno z najzaujímavejších a atraktívnych stôp minulosti práve v oblasti lekárnictva. Sice sme na druhej strane mesta, ale Karpaty sú dôležité pre všetkých Bratislavčanov a práve hájovňa na peknej ceste, ktorá bola obnovená a to bolo priestor, kde sa nemala prístup verejnosť, vymenili sme ho zo župou, boli to bývalé muničné sklady, dnes je to takýto atraktívny priestor pre všetkých, kto si chcú grilovať. Veľmi dôležitá vec, máme spalovňu, máme za sebou prepojenie našej spalovní takouto rúrou, ktorá dovoluje nám predávať zvyškové teplo, ktoré zo spalovne išlo do komína. Predávame to v Bratislavskej teplárenskej. To znamená, že vec, ktorá tu roky bola, pretože práve naše ZEVO, teda naša spalovňa, je len kúsok od teplárenského holdingu ministerstva hospodárstva. Dobrý večer. Táto jednoducho stačilo urobiť nejaké technologické opatrenie tohto typu a zrazu môžeme ekonomicky naraz 600 000 eur každý rok vďaka tomuto predaju, ktorý je už zazmluvnený, keď bude zrekonštruovaný kotol, je to viac peňazí. Toto sa týka starého mesta, ale parkovacia politika príde aj do Vrakune jedného dňa. Po 17 rokov sme zrušili prenájom 3000 parkovacích miest súkromnej spoločnosti, ktorá proste ako zarábala neskutočné peniaze na meste. A dneska sú tie parkovacie miesta späť v rukách nášho mesta a slúžia všetkým občanom, ktorí to potrebujú. V Petržalke sme začali stavať po mnohých rokoch prvé mestské nájomné byty. Na Muchovom námestí sú platené zo štátneho fondu rozvoja bývania a bude to 103 nových bytov. Riešime otázku ľudí, ktorí potrebujú pomôcť s bývaním, ale aj ľudí, ktorí sú zaťažení faktom, že bývajú v byte, ktorý bol reštituovaný a majú s tým doteraz problémy. Mestská polícia začala využívať telové kamery, je to tak ako keby chuťovka, ale dôležitá vec, telové kamery, ako prvá mestská polícia sme to začali využívať, ale telové kamery slúžia nielen na ochranu toho mestského policajta a slúžia aj na to, aby sme chránili toho nášho klienta, ktorý je obyvateľ nášho mesta, ktorý je súčasťou nejakého zásahu. Zároveň to slúži na to, aby sme vedeli, či sa služba našich mestských policajtov zlepšuje. Pokračujeme v obnove základných umeleckých škôl a cente voľného času do tej program, ktorý sme začali asi pred 3 rokmi. My máme 25 budov,
v 12 základných umeleckých školách a zvyšku práve centrum voľného času. Úplne drobné veci, niekde opravujeme sály, niekde opravujeme záchody, niekde strechy zatekajúce, ale postupne a systematicky ideme na to, aby naše deti, ale nielen, ale aj niektoré dospelí, mohli rozvíjať svoje hobby alebo talent v prostredí, ktoré také má byť. Tam tá prvá fotka s tou koncertom sálo, to je najstaršia základná umelecká škola na Slovensku na Panenskej ulici, ktorú otvárame, pevne verím, 15. septembra najneskôr. A bude tam tzv. Dom hudby, tam je investícia vyše 4 miliónov eur, ale bude to jedna nádherná vec pre rodičov a deti. Zavedli sme digitálnu platbu dane. Ak dneska chcete, a nie je to populárna téma, dan z nehnuteľnosti, to určite nie, ale doteraz už všetci museli platiť donedávna cez žltý lístok, ktorý ste si na pošte vybrali, dostali ste šek, potom ste ho museli zaplatiť. Dneska to zaplatíte online za zo pár minút a využijú to viac a viac ľudí. A my tým šetríme peniaze, konkrétne tento rok, keď to použila len ešte malá časť, lebo prvý rok to bolo verejné, tak sme ušetrili na poštovom 51 tisíc. Neušetrila pán primátor, rovnako mi to prišlo, keď som to v marci zaplatila, tak má iný znova prišiel na poštu. Aha, tak sa ospravujem, je to prvý rok takto v ostrej prevádzke. My sme poslali toľko menej tých žltých listkov, že to šetrenie bol 51 tisíc. Stále to je drahá vec, stojí to okolo 300 tisíc eur posielanie týchto žltých listkov. Mesto získalo Mičuri na Eko-Juventu, tiež dôležitá súčasť Bratislavy na najkrajšom mieste, možno Bratislava v okolí Slavína. Budeme mať nový bazén a budeme mať novú budovu. Myslím, že je správne, že toto nie je v rukách súkromníka, ale mesto my sme to získali teda od ministerstva školstva výmenou za pozemky pod tých budovami. Znovu je otvorené kolo, možno kolo poznáte, je to skvelá vec od našeho OLA. Kolo je Bratislavské centrum opätovného použitia. Na začiatku to vznikalo ako inštitút, alebo teda fyzický priestor, kde môžete doniesť niečo, čo nechcete vyhodiť, lebo je to ešte funkčné, ale už to nepotrebujete. A považovali sme to za ekologickú vec, ako keby v skutočnosti, ale ide o vec, kde sa mieša ekológia, ale zároveň aj nejaký sociálny aspekt toho, pretože my následne tie veci predávame za zlomkové ceny a proste to mesto dokázalo vytvoriť dialog medzi tými, čo nepotrebujú niektoré veci a medzi tými, ktoré potrebujú za malé ceny. Odporúčam návštevu, je to pri IKEA a je to, my sa bavíme o 60 tónach rôzneho materiálu, ktorý nebol vyhodený, ale je znovu využitý a bavíme sa od kuchynských potrieb až po knihy, školské potreby a športové potreby. A je to veľmi, veľmi obľúbené a zároveň úspešné. Pokračovali sme na živých miestach. To sú ukážky z parku na Legionárskej napríklad. Ale boli sme úspešní aj v tom, že dve realizácie, ktoré sme robili v minulosti, boli nominované, následne vyhrali aj cenu César. To prinášanie tej kvality je pre nás dôležité a som rád, že to aj odborná verejnosť ocenila. Vec, ktorá sa týka úplne všetkých, a to je rekonštrukcie našho osvetlenia. Možno viete, alebo nie, že od roku 2022 máme definitívne založenú vlastnú spoločnosť, ktorá sa stará o osvetlenie. Prebrali sme to od firmy Unex, ktorý je zástupca Siemensu, a dneska sa Bratislava stará o 45 svetelných bodov, teda 45 tisíc lamp, ktoré máme v Bratislave sama. Treba si uvedomiť, že kvôli nevyjasnenosti celého servisu, ktorý robil Siemens a už to robil mimo tej zmluvy v začiatočnom verejnom obstarávaní, bolo bratislavské osvetlenie v zlom stave, ľudia mali problém či s guľovým svietením, alebo jednoducho sme míňali obrovské množstvo energie, pretože sme nemali vymenené svetelné zdroje. Tento rok chceme vymeniť 15 tisíc svetelných zdrojov, z toho je nejaká príslušná úspora na elektrickej energii a som rád, že túto vec máme ako keby vo vlastných rukách. Možno ste zaregistrovali, že sme na začiatku začali meniť osvetlenie aj na hlavných ťahoch, išli sme zo 4000 kelvinmi, proste mali sme na to zlú reakciu, bolo to moc biele svetlo. Ustúpili sme od toho
Zmenili sme ten dizajn tak, aby bolo viacej žltého svetla, ktoré síce stojí trošku viacej peňazí, napriek tomu, že to je len technológia, ale nevytvára taký ten pocit dňa v noci. Fontána, oživili sme fontánu po 16 rokoch, fontána na námestí Slobody, aj takéto pekné veci nás stretli a som rád za to, lebo to je presne vec, ktorá potešila asi každého, kto sa tam dostal. Ten príbeh je o znovu oživení fontány po 16 rokoch a zároveň kvalitnosť spracovaní fontány na to, že sa stala zároveň detským ihriskom. A možno ste zachytili na tomto mieste, znovu zrekonštruovaného námestí sme mali koncert zadarmo Slovenskej filharmónie, je to nová tradícia z augusta tohto roku, ako to vidíme v iných mestách, vždycky na začiatok sezóny koncertnej filharmónie tam bude zadarmo koncert, ktorý dáva filharmónia našim obyvateľom. Budujeme ďalej zelené ostrovčeky, stále je to pre nás dôležitá vec, aby voda ostávala, dažďová voda ostávala v území a zároveň sme mali zeleň, kde len môžeme. Viete, to sú metre ku metrom postupne, ale my sa dneska bavíme o tisíckach metrov štvorcových v našom meste, ktoré sú premenené z betónových povrchov na vodozádržné povrchy aj so zeleňou. Niektoré sú menšie, niektoré sú že naozaj veľké zbytočné kusy asfaltu v meste. Ešte to platno je strašne ďaleko, ospravujem sa, neviem prečo, takto ďaleko. Chcel by som vám povedať, ja som mal také stretnutie v decembri, kde sme sa bavili v starej tržnici, kde som dal najčastejšie otázky, ktoré sa ma ľudia pýtali, to je samozrejme, že cyklotrasa Vajanského, ako je na tom doprava v Bratislave, pás, to bolo za posledného poroka také najpálčivejšie otázky a to bolo stretnutie venovanie iba týmto otázkam. Chcem dnes hovoriť o veci, ktoré som z toho vybral iba jednu otázku, ako je na tom doprava v Bratislave. Ukážem vám zo pár slajdov, aby som povedal, že kde sa nachádzame v tomto uvažení, kde sa nachádzame v nejakej realite. Dnes jazdí v Bratislave historicky najviac aut, ako jazdilo, vieme to z viacerých zdrojov. Jeden zo zdrojov sú dáta ministerstva, ktoré hovorí o počte prihlásených aut v Bratislave. Samozrejme, to nie je finálny počet, lebo v Bratislave jazdí strašne veľa aj aut mimo bratislavských a tak, ale vieme, že od roku 2004 nám počet aut sa skoro teda zdvojnásobil. Možno si pamätáte, kto jazdil v roku 2004, ako sa jazdilo. Teraz máme veľmi podobné mesto a máme dvojnásobný počet aut. Keď si predstavíte nejakú ulicu, ktorú poznáte posledných 20 rokov, tak pravdepodobne sa zmenilo to, že sú tam väčšie stromy, možno viac aut, iné auta, opravené fasády, ale 99% ulica nezmenila jedna vec a to je to, že nie sú širšie, ani nie sú väčšie. Ale jazdí po nich dvojnásobný počet aut. To je veľké vysvetlenie, akým trendom sa uberajú viaceré európske mesta a akým spôsobom a kam to smeruje v Bratislave s autami, tu je nejaký vývoj toho, ako počet aut rastie. Ale máme aj iné zdroje, máme takzvané merače počtu aut v asfalte na veľkých bratislavských križovatkách, tu je príklad iba z Trenčianskej a nárast aut alebo Galvaniho Ivanská cesta. Sú základné 4 typy pohybu po meste, ktoré my v Bratislave máme. Samozrejme peši, automobilová doprava, mestská hromadná doprava a cyklo. Našou úlohou nie je hovoriť choďte tak alebo tak. Našou úlohou je vytvoriť, a o to sa usilujeme, čo najlepší priestor pre všetky typy pohybu po meste. To je pre mňa dôležité a robí to spôsobom tak, aby si každý našiel ten priestor a bolo možný každý pohyb. Začneme možno autami. Možnosti budovania nových ciest sú žiaľ obmedzené. Je to otázka financií, otázka vlastníctva pozemkov. A to sú dve zásadné veci. Napríklad nedostanete európske peniaze na cestu v intravilane mesta, pretože to nie je udržateľný spôsob dopravy. My sme rozšírili Harmincovú v Dubravke, je to dôležitý nápoj. Tak chcem hovoriť o meste, ak som vás poprosil, takže ako keby je to dôležité povedať trochu o meste, ja myslím, že sme všetci nielen akože z mestskej časti, ale z Bratislavy.
A to sú veci, ktoré sú dôležité podľa mňa pre pochopenie akože všeobecne Bratislavy ako také. To znamená, že urobili sme veci, ktoré sú dôležité aj pre autá, usilovali sme sa vyriešiť dlhodobý problém v Dubravke. Toto je ako keby nejaká schéma Bratislavy, čo sa týka aut. Naše úsilie je tlačiť na to, aby bol dobudovaný napríklad diaľničný tunel D4. Máme D4-ku, veľká investícia, ktorá sa tu udiala. Budeme ďalej diskutovať so štátom, čo je pre Bratislavu lepšie, čo je horšie. Dneska sa boj o zápchatu Bratislavu odohráva aj na tejto úrovni. Samozrejme, opravy ciest, to niečo ste určite zaregistrovali, samozrejme po meste, nové chodníky, o pešom pohybe možno nemusíme toľko hovoriť, lebo o chodníky sa staráme, máme manuály, jednoducho rekonštruujeme, pokiaľ vládzeme. Modernizujeme MHD, to je dôležitá vec. Ľudia na to, aby si sadli do autobusu, sa majú cítiť bezpečne, majú tam byť ako keby klimatizované prostredie v lete. Iba príklad, 56% autobusov mal v roku 2019 klímu. Dnes je to takmer 100% autobusov. Máme nové autobusy, máme samozrejme nové trolejbusy, začínajú prichádzať nové električky. Na električkových radiálach jazdia električky v intervaloch, ktoré sú naozaj ako na hrane udržateľnosti v tom fyzickom priestore a napriek tomu ich už dneska máme v niektorých časoch plné. Keď sa bavíme aj o Vrakuni, práve vo Vrakuni máme najvyťaženejšiu, alebo vo veľkej časti Vrakune, najvyťaženejšiu trolejbusovú linku, ktorá začína Čiliske, ide až po hlavnú stanicu, na nej nasadený práve megatrolejbus. Toto je smer možno a ukážka, kam sa chceme posúvať. Megatrolejbus odveze o 50% cestujúcich viacej, 20% z toho sú počet sedadiel, ktorý je navyše za skoro identické peniaze s tým istým vodičom. A tá linka je dneska úspešná a vieme, že je naďalej veľmi vyťažená. A to je tá cesta, bavíme sa o dlhých električkách, niekde už viac nemôžeme nafúkovať ako keby tie intervaly. Cyklotrasy, o nich sme akože je veľa diskusí. Cyklotrasa sa tento rok chystá jedna aj vo Vrakuni. Možno otázka, ktorú veľmi často dostávam, napriek tomu, že to nie je vo Vrakuni, ale možno to niekoho bude zaujímať, aby sme vysvetlili náš postoj a prečo to robíme, tak nám behnete 5 minút. Prečo ste urobili cyklotrasu na Vajanského? Zo pár slajdov aj k tomuto. Zásadná vec je, že keď si hovoríme, že toto je centrum nášho mesta, nie úplne historické jadrum, ale povedzme, že staré mesto, časť starého mesta, ktorá je nejakým spôsobom kompaktná, tak práve Vajanského je štvorprúdovka, ktorá viedla ako keby našim starým mestom. My chceme mať prístup k Dunaju v starom meste a kompaktnom starom mesta bez štvorprúdovky. To je základná vec. To je nejakým spôsobom prepojenie historického centra s Dunajom je pre nás dôležitá vec. A není to nejaká idea, na ktorú som prišiel ja. Je to vec, ktorá sa dlhodobo v meste diskutuje. Už v roku 2014 bol odpor občanov voči rozšíreniu práve tejto cesty na Vajanského, kde dneska máte jeden pruh. Keď idete od mostu SNP smerom na Šavku, je tam jeden pruh, takisto ako to bolo predtým. Teraz je to v dlhšom úseku samozrejme. Predtým tam bol iba pri Slovenskej národnej galérii. V roku 2016 máme správu z participácie, ktorú si zaplatilo Staré mesto, čo chcú obyvatelia Starého mesta. Bolo to tiež utlmenie dopravy na nábreží. A v roku 2022 Staré mesto si urobilo veľkú architektonickú súťaž, kde víťaz takisto hovoril o tom, že tam majú byť len dva pruhy pre auta a nie štyri. To znamená, že nechcem ísť do detailov, cyklotrasa, ktorá spája iné cyklotrasy, ktoré sú dôležité. Prečo sme to mohli urobiť aj kvôli tomu, že len 900 metrov odtiaľ máte vonkajší okruh mesta, máte Einsteinovú, to znamená, že vnútorný obchvat mesta, ktorá má 8 pruhov, je napojená na naše mosty. A to je presne tá vec, ktorú by sme si nedovolili robiť na Šancovej, ktorá presne takúto možnosť na sebe jednoducho nemá.
Takisto vieme, že 70% ľudí používalo Vajanského na tranzit, nie na destináciu. Takže ešte raz ten slide o tých veciach, zo pár fotiek, tranzit. Máme aj samozrejme dáta, sledujeme dáta o tom, určite sme urobili sériu chýb, keď sme tú cyklotrasu zavádzali, a najmä v tom, že sme tam neboli pripravené na niektoré zdržania, dneska to je najmä na Šafárikovom námestí odstránené a ten prechod je o mnoho rýchlejší, ako to bolo najmä v decembri. Takže tam bola úprava signálneho plánu, nebudem vás tu trápiť nejakými obrázkami. Aké projekty robíme vo Vrakuni? Možno začnem peknou vecou, ktorú, ale povedzme si, bola veľká spolupráca a mala to najmä na starosti Vrakuňa. Je to cvičko vo Vrakunskom lesoparku. To je vec, ktorú dlhodobo aj obdivujem, spôsob, akým sa mestská časť vysporiadala s lesoparkom. Pamätám si, ako vyzeral pred niekoľkými rokmi, viem, ako vyzerá dneska, bol tam behať ten beh. Neviem, ktorý to bol starosta, nejaký kilometrový. Helovínsky som, neviem, čo je helovínsky, nejaký som tam bol behať. A som rád, že sa otvorili cvičko. Je to taký ako keby program pre amatérske športovanie a iba chcem povedať všetkým, že je veľa fitness prvkov v meste, ale k týmto budú, aj ako sú aj k ostatným cvičkám, videá od známeho fitness trénera. Ľudia si to môžu pozrieť, cvičiť presne ako keby s ním a objaví sa to na našej web stránke. Dúfam, že čím skôr je na web stránke vec cvička. Samozrejme, vymeniame aj vo Vrakuni stovky starých svetiel za nové LED svetla. Budeme pokračovať aj tento rok. Myslím, že to bolo 390 LED, ktoré boli vymenené od Železničnej až cez Rajeckú ulicu. A v roku 2022 to bolo 200, 2023 to bolo tiež 200. Teraz pôjdeme nová Vrakuňa, stará Vrakuňa. Pôjdeme ako keby ďalej tam, kde to je dôležité. Po 30 rokoch sa z časti vyriešil jeden problém a to je to, že mesto dalo veľmi silnú nohu do dverí. Žiadny karaván, ale normálna plnohodnotná stanica mestskej polície na Stavbárskej ulici. Je to ako keby... Je to dôležitá vec, je to vec, ktorú sme si vyskúšali na Obchodnej ulici, ktorá v roku 2018, keď sa stala primátorom, bola vo veľmi zlom stave v rámci toho, čo sa tam dialo. Tiež tam máme stanicu podobnú, kde máme aj zásahovku. Rád si vypočujem od vás to, či tá zmena okolí Pentagonu je cítiť, alebo nie. Ja vidím iba to, že tam máme kopec zoznamov, máme tam priestupkov, ktoré sa tam riešia v stovkách. Rôzne štatistiky mi ukazujú, že to miesto je veľmi živé a že sa páni ako keby majú, že proste jednoducho majú čo robiť. Mestské cesty, v roku 2020 sme opravovali Hradsku a debarierovali sme priechody na Rastočnej. Tiež sa rieši oprava mosta na Hradskej. Vo Vrakuni máme aj nové prístrežky MHD, je to program, vymenial sa 150 prístrežkov alebo doplňalo v celej Bratislave. Pokračujeme vo Vrakuni. Práve vo Vrakuni testujeme a megatrolejbusy na našej vyťaženejšej trolejbusovej linke. Pevne verím, že nejaký zvýšený komfort ste zachytili v tom, že my vieme, že tam boli najmä v ranných hodinách na veľmi veľké, ako keby kapacita proste jednoducho nestihala. Budeme pokračovať, pokračujeme a Vrakuňa sa toho nie je, ako keby to mimo sú práve program 10 000 stromov, sadenie stromov, budujeme zelené cestné ostrovčiky, to bola dvojkrížna poddunajská a sadíme cibuloviny. Ich výhoda je, že jednoducho rastú a minimálne 5 rokov nejakým spôsobom rastú. Realizujeme živé miesto na Kazanskej ulici, ospravedlňujeme sa, je v omeškaní z rôznych dôvodov to, čo sa našlo v zemi, ale myslím si, že to bude pekný, kvalitný verejný priestor aj s nejakou možnosťou nejakého občerstvenia, alebo myslím, že tam bude nejaký mesiar. Toto je dôležitá vec a som rád, že s tým pokračujeme a samozrejme pripravujeme cyklo zmiešaný chodník na Hradskej ulice. Nebudem už zdržovať, ďakujem veľmi pekne. Takže ideme rovno na otázky, takže toto je presne na naše otázky. Môžete hneď začať, nech sa páči mikrofón.
A môžeme ísť. Dobrý deň, som obyvateľka Majerskej ulice. Chcela by som sa rovno spýtať na ten cyklochodník, ktorý chcel... Prepáčte, môžem pozvať aj kolegov, lebo to je ten cieľ, iba dajte sekundu. Chcem vám povedať, že tento formát funguje tak, že tu nie som sám. Sú tu ľudia, ktorí aj počúvajú vaše informácie, chcem, aby aj moji kolegovia chodili do mestských častí. Takže, aby ste vedeli, máme tu Cibora Pára Koščala, ktorý je riaditeľ magistrátu, Taňu Kratochvíľovú, námestničku primátora Lenku Antalovú Plavchovú, námestničku primátora Jakuba Mrvú, námestníka primátora Milana Donovala, podpredsedu predstavenstva dopravného podniku Mikuláš Duraj, tu je tu, áno, to je zástupca náčelníka mestskej polície Marek Šuger, alebo jeho zástupca je tu v rámci zásahovej jednotky Máte Šišovák, zástupca veliteľa útvoru zásahovej jednotky pre stanicu Stavbárska, Miroslav Baňka Batová tu je z BVS-ky, ďakujem veľmi pekne. Zabudol som povedať, že ešte investícia BVS-ky do, som tam nemal slide, sa bude investovať do čističky odpadových vôd, 3,6 milióna investícia. Potom, ak máte nejaké otázky, je tu práve kolegyňa, je tu Natália Pušmanová kvôli živým miestam, je tu Martin Kolár, ktorý má na starosti mestské časti. A poprosím, aby niektorí z nich, viete, ktorí si sadli ku mne, aby sme mohli spoločne odpovedať na otázky vaše, pretože ja bez týchto ľudí proste neviem všetky veci a keď máme, keď sa stane niečo zlé, tak je to moja vina, keď sa stane niečo dobre, tak je to väčšinou ich zásluha. Takže ďakujem, že ste tu, kolegyne, kolegovia, a teraz nech sa páči prvá otázka. Dobrý deň, prajem, ďakujem veľmi pekne, že ste všetci prišli. Tak super, tak ja sa rovno spýtam tri otázky, ktoré ma najviac zaujímajú. Prvá je ten cyklochodník na tej Hradskej, ako plánujete riešiť a kedy sa to má začať riešiť? A nech sa páči, mikrofón je kde dole. Už svieti. Takže plánuje sa robiť tento rok. Ja to mám aj poznámky, lebo tých vecí, ktoré sa budú robiť v tejto oblasti, je tu viac, ale áno, tá výstava je plánovaná na tento rok, budú to oboj strany zdieľané cyklochodníky s pešími chodníkmi a pripravuje sa aj štúdia na pokračovanie tejto cyklotrasy do Ružinova. Poprosím pána Stavišku. Prosím? Nebudeme napojenie v Ružinove. Napojiť sa má teraz... Pastavšku. Aha, tak nech sa páči. No ja len k tej technickej záležitosti. V podstate my sme vydali stavebné povolenie v auguste minulého roku, nadobudlo právo platnosť koncom septembra a začiatkom októbra. V rozpočte v decembri 2023 na magistráte sa schválili finančné prostriedky na tento rok. Myslím, že teraz práve prebieha verejné obstarávanie a pán primátor myslím maj alebo jún by sa mohol začať. Napojenie v Ružinove to už musí vyriešiť ružinovský starosta, ale predpokladám, že bude napojenie priamo na tú cyklotrasu, ktorá končí na Ružinovskej a ide smerom na Ivanskú cestu. Ďakujem pekne. Ešte mám jednu otázku a potom už dám slovo iným. Chystá sa sem obrovský veľký developer s logistikou na popri letisku. Dávalo tomu aj mesto vlastne stanovisko. A my sa chceme spýtať, developer plánuje robiť pozdĺž Majerskej smerom na Hlohovú kanalizáciu. Momentálne sme v stave, že na Majerskej, pokračuje Majerskej, stále nemáme kanalizáciu, bojujeme o to cez 3 roky. A toto je otázka na pani z BVS. Akým plánom, teraz tento rok sa má nejaká štúdia vypracovať, ale my nemáme stále dostupné zdroje, pretože my sa nevieme totiž to dovolať nejakým spôsobom na BVS, aby nás jednak prijali. To sme sa teraz dozvedeli, že máme prijanie, ale aby nás hlavne vypočuli, že my by sme naozaj potrebovali aj kanál, aj vodu na Majerskej, lebo na Majerskej záhrady do dnešného dňa nemajú ľudia pitnú vodu a umývajú sa s kontaminovanou vodou. Neviem, či viete aj k tomuto, lebo to bolo najmä kvôli čističke. Viete k tomu, alebo chcete? Dobre, tak kolegovia, môžem Jakub Buty, alebo ja, a môžem aj ja. Nemám na to presnú odpoveď teraz, ale presne kvôli tomu som tu. To znamená, že moja kolegyňa si po skončení zoberie od vás kontakt a zajtra sa vám ozvení dosť BVS-ky. Ja vám dám aj kontakt, keď sa vám zajtra niekto neozve, aby vy ste sa mohli ozvať. A budú to riešiť. Samozrejme... My sme sa kontaktovali dokonca s obchodným riaditeľom BVS. Áno, že poďme riešiť, prečo sa to nehybe. Tri roky, ktorý sú výhod. Dobre.
Ale veď tu nám hovorí pani, ne on. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme. Tak aj takto sa dá. A či vypočujeme každého. Takže áno, pochopil som, že už tam je nejaká komunikácia. Ja mohol zistiť, že prečo tá komunikácia nepokračuje, alebo aký tam je problém. Všeobecne viem k tomu iba jednu vec. Chceli by sme, aby Bratislava ako hlavné mesto štátu Európskej únie malo všade pokrytú kanalizáciu. Niekde to je komplikované, alebo vznikajú, čo není váš prípad pravdepodobne, ale vznikajú, máme vzniknuté proste štvrte rodinných domov v záhradkárskych častiach, kde kanalizácia nikdy... Nie, hovorím, že to nie je váš prípad. To znamená, že riešime to od prípadu k prípadu. Pokým ja som sa stal primátorom, tak BVS bola každý rok v mínuse alebo v žiadnom pluse. Dneska máme prvé roky za sebou, najmä po získaní infry, kedy BVS ide do plusu a môže ten obrovský investičný dlh, ktorý má nielen v 80 obciach v okruhu Bratislavy, kde má na starosti kanalizáciu vodu, ale v Bratislave rieši. Takže dajte prosím s kolegyní kontakt. Dobre, na to tu je. Ďakujem pekne. Kde má niekto mikrofón? Mikrofón sa pýta. Dnes tu, nech sa páči, dáma Freni. Pardon. Ďakujem pekne. Ja by som sa chcela spýtať, či vôbec je reálne sa dočkať nejakého minibusu cez Priehradnú ulicu, pretože jednoducho, napríklad my sme 70-tnici, chodíme z Brezovej ulice na Hradskú, čo je absolútne pre starých ľudí, manžel je z ETP, absolútne nepriechodné, ale nejde len o nás, o starých ľudí, ale tam je strašne veľa aj malých detí, žiakov, ktorí chodia cez Priehradnú, pod Belovú ulicu, ktoré sú bez chodníkov a chodia tam auta. A ja som vám, pán primátor, písala, vy ste mi odpovedali, že ľudia to nechcú, lebo keď bola výluka Hradskej, že chodili autobusy, ale to chodili tie obrovské autobusy, ktoré tam vyslovene cestu pod Priehradnú pozerali ľuďom do záhrad. Tu ide o nejaký minibus, ktorý by spájal Čilisku a v podstate koniec električiek. Nám by úplne toto stačilo, aby sme sa vedeli dostať k MHD. Verte mi, že keď nesiem nákup z tej Hradskej, v podstate 1,5 kilometra, že mám dosť. Ďakujem veľmi pekne. Poprosíme člena predstaviteľa sa dopravného podniku. Dobrý deň, prajem. Registrujeme dlhšie tento podnet a môžem povedať, že aj s pánom starostom v Rakúne sme si priamo boli pozerať tú ulicu, aj sme tam dokonca testovali 10-metrový autobus, to sú tie autobusy, čo bežne jazdia na linke 67. Tento autobus mal tadiaľ problém prejsť kvôli tým spomalovačom, ktoré tam sú a ešte také jesičko, jedna zákruta, už to bolo myslím na tej strane Ružinova, kde by sa mal napojiť na astronomickú, bol problém, čiže do tohto riešenia sa nešlo. Toto alternatívne, čo vy hovoríte, že minibus, toto je všetko o finančných prostriedkoch, aby na to, aby sa dokázala rozširovať MHD do týchto oblastí, musí byť jednak dostatok cestujúcich a jednak musí byť prispôsobená tá infraštruktúra. Tá infraštruktúra... a v podstate Kalvária minibusy, kde tiež v podstate sú len rodinné domy, tak prečo by sme, a tam je už strašne veľa žiakov, veľa detí, veď v podstate v okolí Podpriehradnej v tých uličkách sú kondomínia, kde je množstvo detí. A keby chodil ten minibus každú pol hodinu, na Ahoj Briežky chodí v podstate malý autobus, ale my ani ten malý autobus nechceme, my chceme ten minibus, lebo jednoducho sa nevieme dostať na zastávku ani na Hradsku a nevieme sa dostať ani na Ružinovú, ani na Cílisku. Tu nikto v podstate nechce, aby nás rozvážal v podstate nejaký autobus po celom meste, kde kto má nejakú cieľovú stanicu, len aby sme sa vedeli normálne, reálne dostať k MHD. To je vyslovene malý autobus. A ja som čítala, že minibusy v podstate odišli vlastne, ktoré boli nahradené novými, odišli na Ukrajinu. Ja chápem, že Ukrajine treba pomáhať, ale myslím si, že aj v Rakúni treba pomáhať. Jasné, neboli to tie minibusy, ale povedz. Ten rozdiel oproti tomu, čo ste spomínali, áno, my by sme veľmi radi, aby dopravná obslužnosť v celom meste bola taká, že naozaj, že do 7 minút pešej chôdze z každej lokality človek má možnosť dokráčať na nejakú zastávku MHD. Máme lokality, kde toto nie je. Ten rozdiel, prečo minibusy jazdia v oblasti Kramárov, Koliby, Starého mesta, sú to všetko kopcovité časti, kde okrem tej vzdialenosti je ešte aj ten výškový rozdiel. Čiže preto to takto nejako historicky vznikalo. V tých rovinatých častiach je to tak na prvý pohľad mierne jednoduchšie,
ale za mňa závisí toto od finančných prostriedkov a ďakujeme za tento podnet a znova sa k tomu vrátime a spolu s hlavným mestom budeme hľadať riešenie. Ďakujem pekne. Ja, to by sme určite nechceli, aby ste mali ten pocit. Nech sa páči, nová otázku. Dobrý deň, ja mám dve otázky. Ja som obyvateľom Dolných Honov. Prvá otázka je, čo sa týka zastávky na Žitavskej. Pred 5 rokmi mesto sa rozhodlo, že bude rekonštruovať zastávku. Zbúrali pôvodnú zastávku, v tom sa ozval majiteľ pozemku, že niečo by o tom mohol vedieť, takže sa to dávalo všetko do pôvodného stavu, ale nedalo sa to do pôvodného stavu, dalo sa to do stavu, aby bolo. Ten stav, aby bolo, je v podstate nefunkčný, lebo chýbajú tam bočnice na tom prístrešku, je to veterné miesto, tým pádom nesplňa akúkoľvek funkciu. Je tomu 5 rokov, čiže prvá otázka je, že kedy sa dostaneme k niečomu funkčnému, stačilo by nám aj v podstate ten pôvodný stav, ten, tie červené šport, nejak sa to volá, neviem presne, ktoré by mali aspoň bočnice, to by nám bohate tam stačilo, aby ten prístrešok bol funkčný. A moja druhá otázka, tá je o pár metrov ďalej, jedná sa o cyklotrasu Dvojkrížna, ktorá je v tak zanedbanom stave, že už v podstate neexistuje. Medzi pumpou a štadiónom tam už v podstate neexistuje. Nebolo tam robené značenie, neboli tam opravovaný povrch. Jedine, čo sa tam prepadol ostrovček, tak ten bol opravovaný a dokonca na tom ostrovčeku je tam už rok aj niečo. Nebolo ani znova vyznačené značenie cyklotrasy. Kde je problém? Nech sa páči, ďakujem za otázky. Začnem tou cyklotrasou, aj keď teda možno pán starosta pomôže potom s tým prístrežkom, pokiaľ si ja pamätám, tam bol nejaký majetkový vážny problém. Čiže kolegovia sa tomu venujú, ale pokiaľ sa nevyrieši, tak nevieme ten prístrešok zrealizovať. Do pôvodného stavu to môžete, ale tak nie. Áno, pozrieme sa na to. Čo sa týka Dvojkrížnej, tak fakt je ten, že tam bolo dlhodobo neobnovované dopravné značenie. My máme pripravený nový projekt, budeme ho obnovovať. Súčasťou toho projektu je šťastie oprava povrchu tej cyklotrasy a 10 debarilizácií. Ale kolegovia to majú na tento rok pripravené. Kedy to budeme realizovať? Tento rok. Tento rok. Dobre, takže niečo k zástavke alebo k zástavke? Vyslovne potvrdzujem, že ten pôvodný prístrešok, ktorý sa tam postavil, a teraz vy si budete pamätať možno lepšie, či to boli 90. roky alebo kedy, stál tak, že šťastí stál aj na súkromnom majetku. A bolo v 80. rokoch. Ďakujem, ďakujem spresnenie, vtedy nikto neriešil, na akom majetku to stojí alebo nie. A práve my sme tam chceli dať nový prístrešok, chceli sme to riešiť a už dokážeme iba v tej miere tam mať prístrešok, čo určuje ten pozemok. Bez toho jedného pásu, ktorý prechádza krížom cez tú zastávku. Čiže na to, aby sa to dokážalo vyriešiť, tam musí niečo atypické byť, ale tam máme tento základný problém, že bez toho sa nevieme pohnúť, že na cudzie... Prosím? Posun zastávky celej. Áno. A teraz musím možno, že spomenúť, poprosiť pána starostu, že či sme toto zvažovali a či tam, kde je problém. Tak ono v podstate, tak ako bolo povedané, dostali sme veľa financií, alebo teda dopravný podnik dostal financie z eurofondov, tam aj podmienka musí byť vysporiadaný pozemok. Eurofondové peniaze sa nedajú použiť na zastávku, ktorá bola na cudzom pozemku, a ani stavebné povolenie by stavebný úrad nemohol na takú zastávku vydať. Je možnosť teda celú tú zastávku posunúť. Samozrejme, keďže na tej ulici sú dve zastávky nedaleko od seba, tak aby to vyhovalo obyvateľom, aby zastávku nadväzovalo na chodník nejaký, ktorý je tam krížom, čiže mohli by sme sa v priebehu budúceho týždňa tam priamo s dopravným podnikom stretnúť a môžeme aj nájsť riešenie, že by sme zástavku posunuli tak, aby sa nachádzala na verejných pozemkoch a aby plnila účel, na ktorý zástavka účel plniť má, aby obyvateľa boli spokojní. Takže toto ja vidím ako jediné riešenie, lebo kým sa nedohodneme a vlastne pozemku sa evidentne dohodnúť nechce, tak bude tá zástavka tak, ako vyzerá doteraz. Takže ja dávam prístup, že oslovíme dopravný podnik, pôjdeme sa tam pozrieť a budeme hľadať riešenie na mestských pozemkoch alebo na mestskočasných pozemkoch. To je aj problém, ktorý, myslím, pán Kocian ste spomínal, aj ten, čo sa týka oproti rakúskému cintorínu.
tam je tiež súkromný pozemok Renault, alebo toto tam je, absolútne odmieta sa dohodnúť, nechce, nemá záujem. A takisto v spolupráci s mestom hľadáme priestor, že by sa zastávka posunula niekde ďalej, máme tam sa nejaké cirkevné pozemky, takže musíme nájsť taký priestor, aby sa to tam dalo postaviť, ale aby to slúžilo tomu účelu, aby to zase nebolo bez chodníka a podobne. Zvažovali ste zmenu geometrie do prúdov? Neviem, môžeme sa potom detaľnejšie o tom porozprávať. Neviem úplne presne, čo si tým predstavujete, ale možno zúženie jazdných pruhov, ale povieme si. Dobre, keď skončíme. Ďakujeme za tento podnet. Nech sa páči. Ďalšia otázka. Neviem, kto má mikrofón. Nech sa páči. Dobrý deň. Moje meno je Ondris. Chcel by som sa aj poďakovať pánovi Valovi, že za konečne po 2 rokoch naťahovania sa prislúbil nejaké veci, tomu sa veľmi tešíme. Ďalšiu vec by som chcel povedať ako Bratislavčan, že toto, čo prezentujete, chodiť na tieto stretnutia, rokovania všade, to je všetko pekné, platíme to my. Ale ja by som chcel aj niekedy počuť za rok 2023, či sme si brali úver, či sme v mínuse, čo nás najviac ťahá dole vodou, proste koľko nás stojí celý magistrát financií, či sa nedá niekde priškrytiť a takéto veci. Ďalšia otázka je, že chcel by som sa opýtať niektorého z vás, že koľko sa vybudovalo parkovacích miest v Bratislave zatiaľ, lebo 350 tisíc je evidovaných aut v Bratislave. A vy keď ste vybudovali 100 tisíc, 50 tisíc je v garáži, to znamená 200 tisíc ľudí nemáte zaparkovať. Oni si môžu zaplatiť, koľko chcú, vy môžete dať bonus, aký chcete, keď sa tam nedá večer zaparkovať, keď tá mamička tam nemôže prísť a musí 500 metrov vykladať detičky s nákupom. Ale ako povedal pán Polakovič minule, pred každým rodinným domom by malo byť minimálne jedno alebo dve parkovacie miesta na obsluhu plynári, vodári, kominári a rodiny príslušníci. Takže toto sú moje také námietky, ale chcel by som na ne nejaké odpovede. Ďakujem zatiaľ. Ďakujem veľmi pekne. To znamená, že ekonomická situácia mesta, a možno pokúsim riaditeľa magistrátu, aby sa k tomu vyjadril, je to často diskutovaná otázka, je to správna otázka, správne položená otázka, samozrejme, ďakujem za ňu. Ja poviem iba to, že keď som sa stal primátorom, pamätám, že to číslo dlh mesta bol 51,8%. Dneska, tento rok máme dlh mesta, myslím, že okolo 47%. To znamená, že snažíme sa dávať si pozor, aby ten pomer medzi našim rozpočtom, ale zároveň je to... Vy hovoríte percenta. Môžem, iba dopoviem a potom dám slovo aj riaditeľovi, on povie tomu asi viacej. Dávame si záležať na tom, aby to bolo pod kontrolou, aby sme nejakým spôsobom nepresiahli to, na čo naozaj máme. Chcem povedať, že finančná situácia nášho mesta nie je dobrá. Najmä predchádzajúca vláda Igora Matoviča urobila na samosprávach, nielen na Bratislave, cez daňový bonus, ale aj všelijaké ostatné opatrenia o obrovskú ránu v tom, že Bratislava má reálne menej peňazí, ako mala v minulosti. Nebudem hovoriť ani o inflácii, samozrejme, dneska si za 1 euro môžeme kúpiť to isté, čo, ako kedysi za približne 0,7 eura. A nebudem ani hovoriť o cenách energie, ktoré sú náročné. Uvedomte si, že máme dopravný podnik, ktorý je, jeho činnosť prevádzka je závislá na energiách, či elektrických, alebo spáľovacích motoroch. A tam ceny naozaj radikálne ovplyvnili finančnú kondíciu mesta. Napriek tomu sa usilujeme udržiať sa v ekonomickej podobe, ktorá nám dovolí ostať so službami aspoň na tej úrovni, ako sme rozvinuli za posledných 5 rokov. A zároveň neísť do nejakého radikálneho zadlženia nad rámec toho, čo mesto bolo už zadlžené. Poprosím pána riaditeľa, aby možno k tomu podal zo pár čísel. Ja som doplnil, dobrý deň všetkým pánom primátora, keďže mnohé veci povedal. K tomu samotnému dlhu, ako bolo povedané, tá hranica 50% je stanovená ministerstvom financií ako taká hranica, kde sa zapínajú nejaké prvé kontrolky, že samosprávy môžu mať nejaké finančné problémy. Potom hranica 60%, kde Košta, už... Otázka ešte, je to pravda, že dlh mesta je vyše 200 miliónov?
Takže skúste nechať pána riaditeľa dopovedať a potom zodpovedať na túto otázku, dobre? Pôjdem ešte raz, dopoviem tú tému toho dlhu. Takže podstatné je, že v akom stave je ten dlh nadväznosti na príjmy mesta. Je pravda, že príjmy mesta rastú, tak ako rastú všetkých samospráv, tak ako rastú príjmy štátu, ale to neznamená, koľko reálne má mesto peňazí. Áno, že keď si pozrieme situáciu na národnej úrovni, tak povedať, že Slovensko bohatne, sme si dneska si nedovolili povedať, lebo to tak nie je. Takže stav dlhu, ako povedal pán primátor, je pod 50%, čo znamená, že mesto je schopné splácať všetky svoje záväzky bez nejakých väčších problémov. Mesto je schopné vytvárať investičné projekty, opravovať cesty a tak ďalej. Nič z toho dneska nie je ohrozené. Tak ako povedal primátor, kvalita služieb je pre nás na prvom mieste a my sa snažíme robiť všetky opatrenia, ktoré robíme rozpočtové, tak aby neutrpeli služby, ktoré idú smerom občanom. To sa týka MHD, sa týka kosenia, týka sa to správy a udržby ciest. Takže to je základ nejaký finančný rámec. Čo týka nominálnej hodnoty, dlh mesta Bratislavy, či je 200, 220 alebo 180, je relatívne číslo, lebo podstatné je, akým spôsobom sme schopní ten dlh splácať. My sme tento rok znútení kvôli spolufinancovaniu európskych projektov si zobrať ďalší úver, ktorý ale iba doplňa to spolufinancovanie, kde dostáva mesto 85% financí dostáva z európskych zdrojov, respektíve zo štátneho rozpočtu a 15% dofinancovávame týmto úverom. Takže ten úver považujeme za správny, považujeme naozaj ako rozvojový. Tie podmienky, za ktoré si požičiavame, keď si to porovnávame s inými mestami, či je to Trnava, alebo iné krajské mesta, tak sú výhodnejšie. Mesto si dokáže lepšie požičať aj kvôli tomu, že mesto je solidný partner pre banky. Toto riešime už 5. rok a naozaj úverové alebo úrokové sadzby sú na dobrej úrovni. Teraz ešte k tomu, čo bolo povedané, prečo sme sa ocitli v situácii, o ktorej sa nedá hovoriť, že je ružová. Je to hlavne kvôli tomu, že každoročne sme vďaka opatreniam bývalých vlád prišli o viac ako 40 miliónov eur ako mesto, ako my všetci, čo tu sedíme. To znamená, za 4 roky je to 160 miliónov, ktoré boli v Bratislave zobrané bez nejakej možnosti nejakým spôsobom refinancovať. To sú obrovské zdroje, ktoré keď zoberieme len dnešnú výstavbu električky do Petržalky, tak to je naozaj 1,5 taký stavby. To znamená, aby sme boli schopni zofinancovať nové cesty a nové električkové trate. Ďakujem pekne. Ja možno poviem iba príklad, aby sme boli konkrétni. Ešte poviem dôležitú vec. Neberieme si žiadne úvery na denné fungovanie mesta, magistrátu. My si berieme úvery len na kapitálové výdavky, čo sú investície. Drvia väčšina z tých úverov bude využitá na spolufinancovanie eurofondových projektov, to sú všetky tie veci, ktoré od električiek, kde máme skoro 15% spolufinancovanie a tak ďalej, ale poviem príklad. Môžem iba jednu otázku, pán primátor, a započítavate ich od toho dlhu? Rád by som iba dokončil. Započítavate od toho dlhu? Lebo mne sa zdá, že iropácké peniaze nezapočítavate do dlhu. Ja by som rád dokončil, ďakujem pekne, ale zaregistroval som tú otázku. A kvôli covidu sme mali v našich MHD 90% úbytok cestujúcich, logicky. Všetci sme sa báli, boli sme doma a tak ďalej. Európska únia urobila program pre mesta, pre podniky, ktoré vďaka tomu, že neboli ľudia, strácali finančné čiastky. Náš dopravný podnik vyrobil dlh 30 miliónov eur. To znamená, že to musíme z našej kasy zaplatiť my dopravnému podniku, aby ste to chápali. Dopravný podnik má približne rozpočet, koľko je to rok, tento rok 130 miliónov, myslím, že je to 90 miliónov, ktoré mu dotuje mesto a zvyšok má z lístkov. Hej. Čo je dôležité, že nám štát, na rozdiel od iných všetkých štátov, nedovolil čerpať pomoc Európskej komisie pri tomto dlhu a nedovolil nám načerpať dotáciu 30 miliónov eur. Iba 4 dopravné podniky alebo 4 firmy veľké na Slovensku, Žilina, dopravný podnik Žilina, Prešov, Košice, Bratislava, nemali umožnené toto čerpanie z nepochopiteľných dôvodov. Národný kontrolný úrad povedal, že sme boli ukrátení o to, máme to aj vysvetlenie a mali sme to dostať. A toto je iba jeden z príkladov, kde zrazu tlačíme pred sebou dlh 30 miliónov eur. Chcem povedať iba príklad. Slovak Lines, tiež autobusová spoločnosť, ktorá je vlastnená súkromníkom
jedným z najbohatších Slovákov, najbohatším Slovákom, túto možnosť čerpať mala napríklad. A tak ďalej, a tak ďalej. To znamená, že toto sú konkrétne príklady, ako, akým spôsobom sa nám vytvára finančná nepohoda na meste a aj s nepomocou štátu. Koľko tých parkovacích miest ste vybudovali? Tam bola otázka ešte zaujímavé. Nemám presný počet parkovacích miest. Koľko buduje? Myslím si, že nie je to určite 10 tisíc. Čo sa týka parkovacích miest, máme pas. Pas znamená parkovací asistent. 2025 je vo vraku, neviem, 26. Pás začína hlavne tam, kde je problém. Staré mesto to začalo Ružinou, proste všetky tie časti, ktoré sú pod veľkým tlakom. A práve pás je spôsob, ako regulujeme parkovanie v meste. To znamená, že divoké parkovanie v Bratislave bolo doteraz také, že ľudia stali na chodníkoch, ľudia stali na zelení, ľudia stali, že v podstate úplne hoci kde. Pás je nástroj, ktorým cez participatívny proces regulujeme v danom území parkovacie miesta, ktoré sú potom prístupné za sumu 39 eur na rok rezidentom a za hodinovú sadzbu návštevníkom, tak, aby sme zase našli miesto pre všetkých. Poviem príklad, včera sme mali v Ružinové dvojhodinové stretnutie, moji kolegovia, kde bolo 300 ľudí prihlásených na Zoom, ktorým bol predstavovaná ich zóna, boli obyvateľa bytovej, ako budú zaregulované nové parkovacie miesta. A drvivá väčšina, drvivá reakcia od rezidentov je tá, že konečne môžu po rokoch zaparkovať. Pretože ten spôsob fungovania, že príde hocikto mimo Bratislavský a zaparkuje na drvivej väčšine mesta zadarmo, na akýkoľvek dlhý čas, to bolo niečo, čo mesto okrem starého mesta zažívalo doteraz, do roku 2021, kedy začal pás, tak to není udržateľné. S tým nebol nikto spokojný, autá zaberali náš verejný priestor, ľudia, keď prišli po robote domov, nemali kde zaparkovať, autá parkovali na zelení, parkovali na chodníkoch. To znamená, že my nevyrábame parkovacie miesta, my regulujeme parkovacie miesta a ono sa tam vyčistuje. Jasné, že by sme chceli vytlačiť ľudí na záchytné parkoviská, mimo bratislavských ľudí, ktorí dneska prefrčia aj po Gagarinovej, alebo dneska už po R7-čke a idú do centra mesta, alebo stále môžu niekde v širšom okolí centra zaparkovať v podstate zadarmo. Záchytné parkoviská sú dôležitá vec, dneska sú využívané minimálne, napríklad v Rači sme vybudovali záchytné parkovisko, mám myslím, že do 200 miest, 175 miest, je to zadarmo, je osvetlené, nachádza sa do 100 metrov od zastávky električky a dneska je minimálne využívané, pretože stále máme ľudí, ktorí môžu zaparkovať v centre. Čo je zaujímavé, záchytné parkovisko v Rakúsku Cintorín, je to mestské parkovisko, začína byť plnejšie cez deň, ako bolo v minulosti. Hovorí nám to o tom, že niekde to funguje, ale zároveň vieme, že funguje to, že 71-tkou alebo akýmkoľvek iným spojom sa ľudia vedia relatívne rýchlo dostať do mesta. To je ten systém, po ktorom my ideme. Bratislavčania, aby mohli zaparkovať za smiešnú sumu 39 eur pod svojim domom, keď prídu z roboty, lebo tam neparkujú návštevníci. Keď ste Bratislavčan a chcete parkovať v inej časti, kde máte tzv. Bonusovú kartu, o nej viete asi, máte 2 hodiny zadarmo každý deň ako Bratislavčan, kdekoľvek. No ale návštevníci buď si nechajú auto pred Bratislavou, alebo jednoducho musia platiť viac ako Bratislavčania. To je jednoduchý princíp. A my máme program parkovacích domov. To je niečo, čo má pomôcť preplneným sídliskám získať viac parkovacích miest. Prišli sme na dve veci. A v Rakúňa nie je výnimka z tohto. Odpor, každý chce parkovací dom, ale nie pod svojim oknom. Nemôže byť, chce parkovací dom, ale musí ho posunúť susedovi. Čo nám z toho vzniká, že ja som bol fyzicky, to boli zoomy asi na 5 alebo 6 participiacích s občanmi, máme za svojho 10 participácií na 10 parkovacích domov. A na niektorých máme veľký odpor, že to ľudia nechcú. A my nechceme bojovať s ľuďmi. Proste my prinášame parkovacie miesto, to je veľmi drahá vec. To parkovacie miesto dneska stojí 11 000 eur viac na jedno miesto a po tých cenách aj viac. No a my chceme ísť tam, kde to ľudia chcú. To znamená, že chystáme veci v mestských častiach, kde ten odpor voči parkovacích domov nie je taký veľký.
A potom tu je druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, a to je to, že zistili sme, že niekde, kde bol akutný nedostatok parkovacích miest, po zaregulovaní s pasom, sa to vyčistilo. Zistili sme, že naozaj veľa ľudí nechávalo svoje auta na ulici, keď nemuselo. Naozaj veľa ľudí aj mimo bratislavských parkovalo úplne hocikde v Bratislave. A zrazu máme štvrte, kde sme si mysleli, že bude nutné ešte dobudovať po pase parkovací dom, a zrazu to tam nie je zatiaľ nutné dobudovať. To znamená, a povedzme si otvorene, že je to veľmi drahá vec a v tomto období tých peniazí není zasvíš, ale dneska máme verejné obstarávanie na prvé tri parkovacie domy, nepamätám sa, možno ma doplním, Tibor, ako to je? Máme niekoľko parkovacích domov, ktoré sú sa chystá projektová dokumentácia. Riešim, ako bolo povedané, tie záchytné parkoviska, ktoré majú rôznu vyťaženosť. V Petržalke napríklad na Jasovskej je tam vytvorených 53 miest, ale bývajú pravidelne každý deň takmer úplne plné. Cintorín Rakovým bol spomenutý. A potom máme parkovacie domy, to je Zoologická záhrada, Zlaté piesky a Janíkov dvor, to je to, čo sa pripravuje dneska. To sú není nové parkovacie, to sú není nové. Zoologická záhrada tu je 30-40 rokov. Pripravujeme, hovoríme. Neviem o tom, práve. Ale na nové parkovacie miesta. No samozrejme, že parkovací dom, tak to není. Není tam, je parkovací dom pri Zoologické 30 rokov? On sa pýtal, že ktoré ste podposte vybudovali. Však nie je parkovací dom pri zoologické, žiadny, tak usilujeme sa ho vybudovať, lebo tam má logiku. Je pred zoo, kde máme problém s parkovaním, je napojený na MHD a najmä je napojený na vnútorný okruh mesta. Ale napríklad, zanedlho otvárame, je to také, že vnútromestské záchytné parkovisko pod prístavným mostom napríklad. Máme tam napojenú, neviem, koľkátku linku, máme tam vybudované ako keby šerovacie bajky, ale najmä to parkovisko, to bude slúžiť tomu, aby nám ľudia nechodili autom do tých akože, rôznych administratívnych šupky tam a zastali tam. Takže usilujeme sa pozrieť všade, kde sa dá, usilujeme sa využiť, aj 50 miest je pre nás dobrých, samozrejme potrebujeme tisícky parkovacích miest a niekde napojených na vnútorný alebo vonkajšie mesta. To je ten systém, ktorý chceme robiť. Ale asi poďme ďalej od parkovania. Turak, nech sa páči, otázka. Ťažko zdravotne postihnuto a mám problém s tým, že keď bude táto parkovacia politika, tak kde budem parkovať, pretože teraz parkujem pred domom. Ja kombinujem invalidný vozík so štvorkolkou a mňa keď dáte neviem kam, až napríklad na Krikovú ku škôlke, tak ja to neodšľapem, hej. Čiže ja potrebujem mať istotu, že budem môcť zaparkovať žiaľ pred domom. Bude taká možnosť a potom koľko to bude stáť, lebo pokiaľ to bude oveľa drahšie, tak to zase tiež ako moc z toho invalidného dôchodku neutiahnete. A myslím si, že nie som sama, ja verím v to, že to je veľa. A ešte jedna vec, že myslím si, že sa tu málo myslí na telesne postihnutých, aj čo sa týka prechodov cez cestu, to je tak zle vybudované, je to všetko šikma, aj táto plocha tu šikma, hej, že keď by som mala, keď idem sama, tak ja sa moc nepoprechádzam iba túto vnútornú kruhu. Čiže manžel ma stále musí tlačiť, čiže ja sa bez neho nedostanem nikam. Viete, že ako, a ja chcem cítiť tú slobodu, keďže už som sa stala znevýhodnenou. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za tú otázku. Toto je téma pre nás veľmi dôležitá. Chcem povedať, že máme konkrétneho človeka, ktorý konkrétne robí len na debarierizácii prechodov. Je to v desiatkách, stovkách debarierizovaných prechodov, ktoré debarierizujeme každý rok. Veľmi veľa sa robilo v Petržalke. Napríklad, pozrieme sa na to, že ak máte že aj konkrétne miesta, dajte nám vedieť, že ich je tak veľa, že nikdy nevieme ten dopyt úplne akože vyriešiť, ale vieme niektoré posunúť vyššie v tom zozname, je to dôležité. Bratislava naozaj bolo mesto, ktoré bolo budované úplne bizárne aj v posledných rokoch, bez pohľadu na tých, ktorí chcú ísť kočikom alebo nebude na vozíku, alebo a tak to nemá byť. Dáni, povieš k tej parkovacej politiky a tomu? Áno, aj k tej debarierizácii asi, tak samozrejme sa o to snažíme, ale musíme to robiť spoločne aj s mestskými častiami, lebo nie všetky komunikácie sú naše, tak ako pán primátor povedal, že
že je to veľmi dlhodobo zanedbaná téma a my sa snažíme robiť tú verilizáciu, ale proste nedá sa to všetko naraz v Bratislave, obrovské mesto. A čo sa týka toho parkovania, tak ako rezident budete mať možnosť zaparkovať na konkrétno pred svojím domom, predpokladám, že tá situácia bude veľmi podobná, ako práve pán primátor povedal, ako vzniká vlastne v oblasti, kde zakladáme pás, pretože tam vzniká určitá rezerva a máme aj všeobecné parkovacie miesta pre zdravotne postihnutých ľudí, ale budeme to komunikovať. Každému zavádzaniu parkovacej zóny predchádza komunikácia s obyvateľmi, a ktorí majú možnosť aj pripomienkovať tie projekty, takže budeme v kontakte a budeme sa snažiť pán Vyhovi. Treba to sledovať, bude stretnutie, dneska robíme tie zoomy, lebo tam chodí viac ľudí o mnoho na tie online. Naši kolegovia idú aj priamo do terénu. Ľudia poznajú svoju zónu o mnoho lepšie ako my, alebo náš dopravný inžinier. Iba poviem, ako poučenie, keď sme robili prvú pás zónu, ktorá bola v Rači, sme najprv nakreslili parkovacie miesta a potom som mal stretnutie s občanmi, tak si viete predstaviť, ako to vyzeralo. Nebolo to nič ako keby jednoduché, odtedy to robíme úplne naopak. Urobíme výkres, zverejníme, stretnutie s občanmi, keď treba ideme do terénu a potom kreslíme, lebo toľko vychytávok, ktoré nám opravili občania a naozaj sa to oplatí. Včera ten Ružinov, naozaj 300 ľudí a veľa vecí vyriešené, dobré nápady. Učíme sa to. Takže treba to iba sledovať a treba povedať, tu som. Nie, to bude samozrejme, vy budete platiť normálne, taktože ZTP má 90% zľavu, myslím, že v parkovacej politike, takže a to ale miesto není dedikované na značku. Môže byť vedľa vášho domu, ale není dedikované na jednu značku, ale je ich v tých našich štandardoch, ktoré sme si dali, ich bude viac, ako ich bolo v minulosti. Je ich, že naozaj myslím, že veľa, ako keby teraz. Nechcem, aby bolo to miesto, jedno alebo dve miesta, keď vieme, že v tomto dome býva niekto, kto je ZTP, tak sa vždy usilujeme to dávať tým vchodom, úplne k tomu vchodu. Jediný rozdiel od minulosti je, že nebude dedikované na konkrétnu značku auta. Ale bude lokalizované tam, kde dáte vedieť našim kolegom. Rozumiem tomu, poďme asi ďalej, ale nechajme si kontakt. Ja poviem aj jednu vec, že výhoda toho, že to robíme postupne, aniže, ne že sídlisko, ale čas sídliska, odčas sídliska, je, že vieme ísť aj do takýchto detailov. Kto? Nech sa páči. Ja mám ten mikrofón. Ja asi v tom ZP budem trošku pokračovať. Ja sa chcem len spýtať, že prečo je viazané v podstate zľavnené parkovné tých 90% na vlastníctvo vozidla ZP. Pretože ja mám mamu, mám rovnaký trvalý pobyt, hej, nemôžeme si to uplatniť, pretože moje auto nie je písané na ňu, ale ja predsa nemôžem od 70-ročného človeka ZP chcieť, aby proste auto šoféroval, keď sa už na to necíti, to poprvé, a po druhé prepíše na ňu auto, raz sa nedaj Bože stane, ešte sa to stane akože predmetom nejakého dedičského konania, neviem čo, že vôbec nemyslíte na takéto veci a pritom štát pri diaľničnej známke vôbec neoveruje, proste jeden ZP, jedna diaľničná známka a je im úplne jedno, aj keby mali tú diaľničnú na suseda, ak ten človek ho sprevádza proste po zdravotníckych zariadeniach, tak oni vôbec neriešia nejaké vlastníctvo, alebo teda vzťah toho človeka ZP k tomu autu. Pri tomto je veľmi dôležité hovoriť o tom, že musí byť ten systém nastavený tak, aby sa nezneužíval a práve, že ide o to, aby, viete, keby to bolo také voľné, ako hovoríte vy, tak neviem si úplne predstaviť, že koľko by bolo takýchto požiadaviek. Pozrite sa, diaľničnú známku si napríklad uplatňuje môj brat, pretože on ju vozí hlavne po diaľniciach, kade tady po lekároch, takže Sekundu, hneď vidím vás, chcete asi na tú tému reagovať, áno. Takže musím povedať jednu vec. Peťo Hercek, ktorý je šéf parkovacej politiky, bohužiaľ tu nemohol dneska byť, on by nám hneď povedal, ako to je. My sme veľa vecí z parkovacej politiky aj menili, napríklad to, že manželia medzi sebou si museli prehlasovať auta, keď mal manžel dve auta, tak nemohol to druhé si zobrať.
musel to prepísať na náš žiaľku, nezmysel, ospravedlňujeme sa, už sme to prerobili a veľa malých vecí, na ktoré sme prišli, sme zmenili. Nie som si istý úplne, že to nie je tak, že ja si myslím, že dokonca to je tak, ako vy hovoríte, ale opakujem, dajte nám kontakt, dáme vám vedieť, keď je to nejaký prevládajúci problém, pravdepodobne našeho už niekde majú zaznamenaný, robíme nejaké opravy, ktorým zlogičňujeme tú službu. Bohužiaľ, musím povedať, že sú to niektoré typy služby, typy, ktoré sú už často zneužívané, ale budeme to, dajte nám to vedieť, dobre? Ale viete, aj úrad práce, sociálnych vecí je na vás hovej, tam máte parkovaciu politiku, kde platíte 2 eurá, v podstate to tam pás, ani bonusová karta nedá uplatniť a neviete tam uplatniť zľavu, keď tam toho rodiča berete, aby ste tam išiel vybaviť veci, pretože nemáte, on nemá vzťah k tomu autu. Ako rozumiem tomu problému. Dobre, to bola prvá otázka. Ale poďme ešte sekundu a pán, vy ste chceli zareagovať na túto konkrétnu vec? Ja som sa bol na toto pýtať, Bednár. Ja som sa bol na magistráte na toto pýtať a takisto mi bolo povedané, že nemám nárok si prihlásiť do pasu toto vozidlo, aj keď som ZTP, hej, nesmiem si ho prihlásiť. A ako sú na tom potom rodičia, ktorí majú to ZTP na chore dieťa? Dieťa predsa nemôže byť vlastník vozidla. A bolo mi povedané, že nemám na to nárok. Nie, je to tak, ako hovoríte. Oni sú zákonní zástupcovia. Nie, to povedali na magistráte pani. Dobre. Že nemám na to nárok. Pôjdem dovnútra, vpravo, čo máte priehradky, tam mi to bolo takto oznámené. Dobre, ďakujem. Mám ešte potom ešte jednu vec. Pani dokončí a potom ešte ísť výuž do výsledky. Ďakujem za to, ktoré som prísil. Pár krátky otázok, že pruh na Bajkalskej v tom podjazde, ten má aký význam? Je to v podstate bus pruh od Nikadelníka, má to asi 300 metrov a v podstate nič iné to nerobí, len to ráno komplikuje dopravu z troch pruhov, sa auta musia preraďovať do jedného, to isté po obede. Viete, stalo sa to a vidno to už na našich cestách na Hradskej, že proste zase začali plniť ulice, pretože ľudia si prestali kupovať diaľničné známky, pretože vy ste v podstate pri výjazde do Bratislavy urobili z tej trojprúdovky alebo dvojprúdovky na Bajkalskej ste urobili štupel. Hej, ľudia tady nechodia, zase nám jazdia proste tady to ulicami a už to zase cítiť. Dobre, ten bus je tam odjačíva, hneď po rekonštrukcii? Nie, on tam bol spravený vtedy, keď sa začala výstavba obchvatu. Áno, myslím, odtedy odjačíva. Ale dobre, dajme odpoveď, poďme na odpoveď, aby sa aj iní dostali k otázkam. Ja poviem prečo, pretože naozaj tam dochádzalo zdržiavanie autobusov, nehovoríme iba mestskej hromadnej doprave a pri mestskej doprave. Možno nám Milan Donoval pomôže trošku aj s číslami, ale v každom prípade bolo vyhodnotené na základe analýz, že tento bus pruh tam potrebujeme a výrazne pomáha, hlavne v tých hraničných špičkách mestskej hromadnej doprave. Neviem. Ja by som chcela len podotknúť, že cez ten bus pruh chodí jeden jediný autobus z Petržalky, autobus číslo 98. Žiadny iný bus pruh tady nechodí. Keby sme išli touto logikou, tak my vo Vrakuni by sme mali mať povyhradzované pre tých 5-6 spojov pomaly celú Vrakuňu, kde by sme mali mať aspoň bus pruh. Skúsme si vypočuť odpoveď, dobre? Naša kolegyňa 98 je kľúčovou linkou, kde spája celú južnú časť Petržalky vlastne s východnou Bratislavou alebo s oblasťou okolí Vajnorskej ulice. Jazdí každých 6 minút, okrem toho v tomto konkrétnom buspruhu. A plus špecialita tej 98-čky je v tom, že je okružná, to znamená, ona nemá svoju druhú konečnú, nemá kde mať tzv. Vyrovnanie meškania, pretože ona má zdržanie na prístavnom moste, má zdržanie na ďalších križovatkách a práve buspruhy sú to, čo dokážu zabezpečiť presnosť tej dopravy. Pokiaľ by buspruhy neboli, tak by prenášala meškanie ešte z jedného smeru do druhého smeru. A na vašu otázku, ďakujem, aj pán primátor spomenul prímestské linky. Ak ja to dobre naskladám, tak je tam zhruba 5-minútový interval v špičke, čo viem určite, lebo z dvoch smerov sa tam zlievajú prímestské autobusy, ktoré jazdia práve v tejto trase cez Bajkalskú prievozku na autobusovú stanicu. Aj tie využívajú busprohy. Tak ja vás zase opravím. 6-minútový interval iba medzi 7 a 8 hodinou ráno. Od 9 hodiny tam jazdí tá 98-čka každých 15 minút. Dobre, čo už je v podstate relevantné. Posuníme sa ďalej, aby sa aj ostatní dostali, viete, k mikrofónu. Ja si myslím, že to zaujíma viacerých ľudí s tými buspruhmi. Chcem sa ešte zareagovať na ten buspruh. Iba ospravím sa. Viete, že takisto, ak vy mi hovoríte, že auta sa tam vlievajú zo špičke, tak ja chodím na tieto stretnutia a niekedy sa stane, že sú tam ľudia, ktorí používajú autobusy a tých je v Bratislave veľmi, veľmi veľa a hovoria, autobus stojí v zápche, prečo mám ním jazdiť, autobus nechodí na čas, mne to veľmi vadí. To znamená, že buspruh je
najlepšia možná reakcia na to, aby v nejakom úseku ten autobus prešiel a dostal sa na zastávku v nejakom čase a išiel ďalej. Takže to je zase len, že hľadáme ideálny priestor pre všetkých, nevieme ho nájsť ideálny pre všetkých, ale hľadáme priestor pre každý druh dopravy. Dobre, to chápem, a teda v podstate ste mi nahrali na smeč, lebo v podstate Vajanského nábreží, neviem potom z akého dôvodu, tam nie je buspruh, ale je tam cyklopruh, keď tam dávne jazdia zase 4 alebo 5 liniek. No a posledná otázka... Áno, na Vajansko máme problém s meškením. Ale, no, ale prečo tam nie je buspruh, je tam cyklopruh, hej, keď už teda ideme uprednostňom a ideme na D? A posledná otázka... Je tam preto, lebo si myslím, že cez Staré mesto nemá jazdiť štvorku do aut alebo MHD, ale dvojprúd. To je hlavná vec, prečo tam je. Dobre, ale mohli ste uprednostiť MHD pred cyklistami. Dobre, ďakujem pekne. Dajte poslednú otázku, aby sme mohli zdať. Kedy, teda okolo sa idú zvyšovať tie dane z nehnuteľnosti, a teda keď má magistrát šetriť, z akého dôvodu sa kupovala nejaký podnik, niekde sa nejaká kráva. To ďakujem pekne. My sme kúpili podnik Vsadianka Kráľa, lebo si myslíme, že Vsadianka Kráľa v Národnej kultúrnej pamiatke, v našom veľmi obľúbenom parku, nemá byť erotický masážny salón. To je jedna z hlavných vecí. Keď ja som tam bol funkčný, bol ukončený. Toto vymažte z vašich hlav. Ospravedlňujem sa. Kto to natáča? Všetci! Vysvetlím to, lebo sa červenám. Keď ja som bol na prehliadke toho objektu s jeho majiteľmi, bolo mi povedané, že ak by nebol COVID, že bol funkčný a jeho funkčnosť skončila tesne pred tým, ako sme ho my kupovali. Trochu som to zaskočený, lebo keď som tam bol, tak som bol a videl som tam všetko, ako keby to bolo normálne, že obliečky, periny, postele, rúžové lampičky, všetko. A ja si jednoducho myslím, že hodnota tých peňazí, ktoré sme to kúpili, a bolo to na trhovú hodnotu, aj keď vtedy ešte nebol Matovičové veci, ktoré nás obrali o peniaze, nebola inflácia, nebola kríza energetická, mali sme viac peňazí, je jednoducho nižšia ako hodnota toho, že v strede nášho najkrajšieho parku, kde sa hrávajú rodiny s deťmi, ktorý je proste je obľúbeným parkom, je erotický masážny salón. To je pre mňa dôležité. Prosím, myslím, že tá budova stála 1,2 milióna, ja si to nepamätám už. Ja si to nepamätám úplne presne. Možno, že to platil väčšie dane, ten erotický, a teraz to ste ho prenajali. Hodnota toho, že nemám v strede nášho parku erotický masážny salón, je väčšia ako to, koľko daní platil. Pre mňa je dôležité, že my v apríli alebo v máji tohto roku tam otvoríme kultúrny priestor a reštauráciu. Čo je dôležité, že bude tam reštaurácia, ktorá mi garantuje, akým spôsobom vie, lebo je ťažké urobiť cez garanciu zmluve, nejakú sumu za kávu a za nejaký croissant pre ľudí, napríklad seniorov, ktorí tam budú chodiť cez deň. Toto sú pre mňa dôležité. Pre mňa není dôležité, koľko zarobím na prenajmie tejto veci. Počkajte, musím napiť, sorry, lebo mi vyschol, keď som začal hovoriť, že som bol dobrý. Ospravedlňujem sa. A ďakujem za tú otázku, lebo to je dôležitá filozofická otázka, že my sme do súťaže prebehlo to niekde, pán Lučanič to písal o tom článok, je tu, my sme do súťaže, a zároveň to vysvetľujem jemu, využijem tú príležitosť. My sme do súťaž o to, kto bude prenajímať si tento priestor, naschvál neurobili, o to, kto nám dá najviac peniazy. Mohli sme, a nemali by sme kontrolu možno nad tým, čo tam bude. My sme to išli cez súťaž, ktorá hovorí, že väčšie percento hodnotiteľov bodov je v tom, čo tam bude. Ale to je pre nás dôležité. Presne tak. V tomto momente je pre mňa dôležitejšie... My si myslíme. Pán Ondriš, som na tom veľmi záleží, tak ho vypočujme. Počúvam vás, pán Ondriš, poďte. Keď viem, že vám na to záleží, predbehajte sa stále pred ostatní ľudí, ale povedz sa nám, aký je problém. Viete mi to do hlavy, tieto súvislosti, napríklad ja som chcel ešte ľuďom vysvetliť ten pas. Dobre, že, tak to už je iná téma a dáme vám slovo potom. Pas, moment, je zbytočne moc pretechnizovaný, modré čiary, žlté čiary, zvrakune tam proste 10 šeliakých
týchto starší ľudia, čo majú tlačítkové telefóny, nemôžu. Nemôžete to zjednotiť? Je to zbytočne komplikované. Súhlasíme, chceme to zjednotiť. Máte všelijaké zóny. Začíname SMS-kami v páse. Ďakujem pekne, no. Ďakujem. Vrátim sa späť k tejto veci, lebo toto je veľmi dôležité. Vieš, že bolo povedané, že mesto malo súťažiť tento priestor za čo najviac peňazí. Ale mňa, takisto ako vianočné trhy, my nesúťažíme stánky za čo najviac peňazí, pretože pre mňa je dôležité, čo tam bude. Hej, kebyže to súťažíme za čo najviac peňazí, máme tam kopec vecí, ľudí, ktorí tam budú dávať nekvalitné produkty, ešte povedie, pozrite sa, mesto má zdiera, hej. Ale je to priorita? Áno, pre mňa je prioritnejšie nemať bordel v sade Janka Krála a mať tam kvalitný priestor pre ľudí, ako to, či mesto v danej sekunde na tom bude zarábať. Lebo to zarába na vlastných obyvateľov. A nechcem, aby mesto v tomto prípade zarábalo na vlastných obyvateľov. Takže to je dôležité. Ďakujem, že ste to spýtali, lebo to je aj filozofická otázka. Vy, pán, už sa hlási druhú dobu. Nech sa páči. Ja počkám. Ani ide. To nekonečná, ale... Mikrofón máte. Máte mikrofón. Tak, zvyšovanie daní. Nie som šťastný, že sme ich zvyšili. Bolo to naozaj nutné. Dane na byty sme zvýšili o 35%, keď si zoberieme napríklad v Rakúnu, to je to isté ako Dubravka, keď máte 50 metrov štvorcových, platili ste približne 45 eur ročne, po zvýšení dane v nehnuteľnosti budete platiť 60 eur ročne, je to 15, pri 50 metrov byte je to 15 eur ročne navyše, čo je 1,25 eur na mesiac navyše. Seniori dostávajú väčšiu zľavu, 70% zľavu majú dneska seniori 65+, takže ich sa v podstate zvyšovanie vôbec nedotkne a takisto veľkú zľavu dostávajú športoviská. Oni dokonca platia menej. Keď športová hala, neviem, kde platila 32 tisíc eur mladosť, dneska by športová hala mladosť platila 28 tisíc eur ročne. Takže to bola dôležitá vec. Nech sa páči, poďte už do toho. Prosím? ZTP má tú istú zľavu ako... Áno. To sa vôbec, ZTP a seniori sa to vôbec netýka. Nech sa páči. Ja by som sa rád vrátil naspäť do Vrakune, keby som mohol, z osadu Janka Krála. Ja som obyvateľom Begonovej ulice Martin Die. Hej, zaujímalo by ma, že či my vlastne patríme do Bratislavy alebo nie. Kedy si bolo, keď sme si tam kupovali domy, je tam 59 domov, bolo povedané, že náš výjazd z našej ulice bude cez Jasmínovú ulicu na Rastočlo. Jasmínová ulica pri novej výstavbe sa urobila podúrovňová, takže je asi meter a pol pod úrovňou Begóniovej, takže už nikdy tam výjazd nebude. A my, keď vychádzame von, keď chcem ísť do Bratislavy, ako obyvateľ v Rakune, musím opustiť Bratislavu. 2 km za Bratislavou sa otočím na kruhovom objazde a prídem naspäť do Bratislavy. To je jediný možný praktický výjazd, ktorý tam existuje. Problém je ten, ja ho poznám, nie je tam doriešená cesta. Som si vedomý toho a tým pádom tam nie je doriešené ani osvetlenie. Takže naša ulica je tmavá, bez osvetlenia. Zaujímavá ma, v akom, jak sa volá ten, pomôž mi prosím ťa, ten majiteľ? Developer, no. Zelina. V akom štádiu vlastne celé toto je, pretože my vlastne sme, neviem, ulica na konci Bratislavy, ktorá nie je v Bratislave. Nech sa páči, pomôžem pán starostu. Ja samozrejme, že my spolu komunikujeme s Jarom, takže my vieme, toto je skôr to, že developer síce splnil všetky zákonom stanovené podmienky na to, aby mohol skolaudovať osvetlenie, ale nesplnil pravidlá, ktoré má magistrát na to, aby to osvetlenie zobralo do svojej správy. To znamená, že stĺpy verejného osvetlenia developer osadil zle, osadili na súkromných pozemkoch. To znamená, že magistrát nemôže zobrať do svojej správy, lebo nemôže spravovať verejné osvetlenie, ktoré sa nenachádza na verejnom pozemku, ale nachádza sa v niektorých miestach aj za plotom dokonca. Takže vyzval magistrát, ale máme ulice, kde aj za plotom, vyzval magistrát Zelinu, aby to dal do poriadku, čo nedal. Ja už potom ďalej neviem, jak magistrát komunikuje, to určite si pani námestička alebo kto si to zoberie a to preverí. Ja som komunikoval priamo s Brunom Konečným, ktorý to riešil. A čo sa týka toho odpočovacieho pruhu, tam takisto mal developer za podmienku vybudovať odpočovací pruh a v
rámci opočúvacieho prvu by sa dalo opočúvať doľava do vraku, niečo on nevybudoval, ale to je zasa problém polície, lebo polícia mu to takýmto spôsobom skolaudovala. Takže je tam možno len opočúvací prvú doprava a musíte ísť až na kruháč, otočiť sa na kruháči pri moste pri Bratislave ísť domov. Takže toto je proste, toto je problém tých developerov, ktorí napriek tomu, že majú podmienky stanovené v stavebnom povolení, obchádzajú to všetkými možnými spôsobmi, samozrejme zákonnými, kde rozdelil stavbu na komunikáciu a napájací pruh, skolaudoval komunikáciu, potom napájací pruh dovodatočne skolaudoval. Bolo to povolené ešte v roku 2014 pred môjim nástupom, či už som to nevedel nejakým spôsobom ovplyvniť. Pán Zelina to skolaudoval osvetlenie, magistrát povedal, že teda osvetlenie preberá, ak to nedá do poriadku a 4 roky to už do poriadku nedal. Takže je tam problém, ale evidujem... Tá páka, no, ktorá existuje, lebo my nemáme na to páku, hej, ale sme potme sme, nemáme osvetlenie, alebo teda nejaké máme, hej. No, teraz, sme nejaké dobre, solárne nejaké osvetlenie tam zabezpečili. Ale teraz zime nie je nejaké, hej. Čiže aké páky existujú? Pani námestnička povie a bude to riešiť určite ona. No, takže budem to riešiť. Takže sa spojíme, alebo možno pán starosta mi prepošle ten základný kontakt, alebo teda oslovím pána Bruna Konečného, ktorý to vždy rieši. Takže ja sa na to budem informovať a spojím sa s vami. Dobre? Ďakujem. Ja som volal predtým. Prepáčte, aby som najskôr začal poznámkou k tej doprave ako takej. Vy ste si zaviedli bus pruhy a túto nejaké jednosmerky, ale nikto to nekontroluje. A moja manželka je priamým následkom tohoto, pretože ona bola úplne v poriadku, sero išla proste niekam v nedelu a do busprúhu sa hodilo auto, škaredé gečko, Mercedes, zrazu sa hodilo do ľavého a zablokovalo všetky auto, spôsobilo hromadnú dopravnú nehodu. Otázka je, ako a kedy sa toto bude riešiť? Ďakujem pekne. My dneska nemáme možnosť, pán vicenáčelník, bojujeme o to, aby sme mohli mať možnosť cez objektívnu zodpovednosť kontrolovať buspruhy. To je tá vec. My sme získali cez objektívnu zodpovednosť možnosť riešiť parkovanie, ale možno poprosím pána vicenáčelníka. Áno, ďakujem za slovo. Takže čo sa týka dynamickej dopravy, to rieši samozrejme čisto štátna polícia. Mestská polícia má iba statickú dopravu. Ale mestská polícia by chcela viacej kompetencií, aby vedela kontrolovať aj povedzme iné veci, hej, ktoré má v gestii iba teda štátna polícia. Mali sme pripravený návrh zákona, tých zmien, tých prístupkov a všetkých vecí, ktoré by sme chceli riešiť, hej, ale bolo to samozrejme za minulej vlády, vláda padla, čiže v parlamente sa to neprerokovalo, skončilo to v prvom čítaní. Problém je v podstate aj ten, že niektoré druhy priestupkov nám vlastne štátna polícia nechce zveriť. Hej. Máme teda s nimi rokovania, hej, ale nie všetko nám teda akože zveria. Ale čo sa týka teda vlastne tých našich kompetencií, hej, tak snažíme sa všetko v rámci tohto zlepšovať, zefektovať prácu mestskej polície. Hej. Napríklad tým, že sa spravila tá objektívna zodpovednosť, tak mestskí policajti dávajú oveľa menej papúč. Hej. To zadávanie, ja len poviem príklad, to zadávanie tej papúče trvá nejaký čas. Hej. Policajt príde, papúču dá, potom musí prísť druhýkrát, vyskladá, potom rieši toho priestupcu. Hej. Trvá to určité časové obdobie. My tým, že sme zaviedli napríklad túto objektívnu zodpovednosť, hej, tak sa to vlastne nafotí, čo je za pár sekúnd, hej, rieši sa to potom spracovaním nejakého rozkazu príslušnými inými ľuďmi, hej, a tým pádom policajti majú viac času na riešenie iných vlastne problémov, hej. Dunak si dobré slovo, ďakujem pekne a na to nadviažujem na pána Vici, že úplne, že mi to ľúto, že sa to stalo. A po druhé chcem povedať, že my sme to riešili cez rôzne akcie a žiadosti, aby oni robili akcie, aby to kontrolovali. A zároveň to je aj súčasť mesta a toho, akým spôsobom tí obyvateľia fungujú. Hej, že musím povedať, a to ja poviem úplne otvorene, že ja ako primátor som vymyslel a prišiel som s mnohými novými pravidlami pre ľudí a za to aj dostávam častokrát preplesky, iba ako keby metafóru som použil,
pretože nútim ľudí ísť podľa nejakých nových pravidiel. Niektoré sa učíme, že sme prepálili, niektoré meníme, ale niektoré sú dôležité. Čo chcem povedať, že v Bratislave sa mení to, že dneska neupratať po psovi exkrementy je dneska považované za o mnoho neslušnejšiu vec, ako to bolo pred 10 rokmi. Cítime v tom veľký posun. A cítime dokonca aj veľký posun v jazdení a nejazdení v busproch. Takže to, že vy čakáte vedľa v aute osobnom, vedľa prázdneho busproch, ale čakáte tam s ostatnými, hovorí to, že ja rešpektujem pravidlá, môžu sa mi nepáčiť, môže ten busproch byť v danej sekunde prázdny, ale keď tých 100 ľudí v tom autobuse tady potrebujú prejsť na tú svoju zástavku, tak ja im nebudem vadiť. A sú niektoré typy pravidiel, ktoré nevieme natvrdo vymáhať a sú súčasťou nášho nejakého kultúrneho posunu alebo neposunu. A snažíme sa o to, aby sme v maximálnej možnej miere niektoré veci proste ako keby prirodzene sa to mesto menilo a niekam sa ako spoločnosť posúvalo. Je to tá najťažšia meta, ale ja cítim veľkú nádej v Bratislave v tomto a cítim, že ľudia sú ochotní pravidlá, ktoré my nevieme všetky pravidlá vždycky ako keby vyžadovať, dodržiavať. Ďakujem. Ale odkedy existujú tie buspruhy, nevidel som ani jednu akciu na kontrolovanie buspruhov. Na rýchlosť tých akcií je veľa, ale na buspruhy nie je. Boli aj buspruhy. Ale málo sa o nich hovorí, treba o nich hovoriť častejšie, aby to ľudia čítali a vnímali. Určite áno. Chcete nejakú rýchlu to pre akciu? Alebo tá tu máme ďalšie. Ja som ešte chcel dokončiť druhú otázku, lebo toto bola len poznámka k tým buspruhom, ale k tomu parkovacej politike. V Petržalke na Šustekovej je zavedená parkovacia politika, podľa mňa úplne nezmyselná, lebo od 8 do 12 je parkovanie zadarmo s bonusom do 2 a potom musím platiť, keď tam chodím do zamestnania. Princíp parkovacej politiky je ten, aby ten, že má prednosť v zóne rezident. To znamená, že... To chápem, ale cez pracovnú dobu, keď ho nie je v robote niekde inde. Môžeme polemizovať... Rozumiem. Môžeme polemizovať s tým práve na Šusterkovej, že či to nemá byť neskôr, ale poviem príklad z Ružinova, kde regulácia pás začínala o 14. To znamená, že vy ste prišli, o 2. ste si dali bonusovú kartu a do 4. ste parkovali zadarmo a boli priamo ľudia, obyvateľia so starostom, ktorí píše za nami, že musíme to zmeniť, pretože tá regulácia nestačí a ľudia nevedia zaparkovať, keď prídu domov. Takže to je otázka nejakého nastavovania, hľadania tej správnej toho úrovne. Základ je, aby rezident, keď príde večer domov, vedel zaparkovať. A kto vlastne rozhodoval teda o tej Šustekovej? Tí obyvateľi alebo mesto? To chápem, len túto pán primátor hovoril, že to bolo po diskusii s obyvateľmi. Mesto. A to chcem vedieť, že kto to rozhodol? Rozhodol to mesto. Mesto ale spolupracuje na vytváraní týchto zón aj s mestskými častiami. Šusteková je relatívne nová zóna zavedená. To, čo teraz povedal pán primátor, že naozaj po čase sa vyhodnocuje, že nakoľko to vyhovuje rezidentom, respektíve teda, že tam netreba urobiť úpravy a následne sa tie úpravy robia. Takže všetky zóny, ktoré sa zakladajú, sa v určitom čase vyhodnocujú. Máme kolegov, ktorí teraz si robia analýzu, a v prípade, že je to výhodné v prvom rade pre rezidentov, tak sa tieto úpravy realizujú. Dobre, berú sa podnikateľi ako rezidenti? Prosím? Či vnímate podnikateľov ako rezidentov? Vnímame rezidenta ako rezidenta v prvom rade a potom nás. Späť sa vrátim k tej otázke. Predstavte si, že to máte podnikateľa, ktorý má obchod, do ktorého chodia ľudia nakupovať. Nemá šancu si od mesta prenajať miesto pre svojich zákazníkov, a jeho zákazníci tam proste prestanú chodiť, lebo majú komplikovaný problém s 15-minútovým vyzdvihnutím zákazky alebo 20-minútovým, aby vošli do obchodu. Ako chcete sa na toto pozerať? Akože nemá sa v Bratislave už podnikať? Nemajú tu byť obchody? Máme nejakú skúsenosť, pretože pás trvá už nejaké mesiace. Máme aj skúsenosť s veľmi frekventovanými ulicami, napríklad SM1, širšie centrum v Starom meste. A tá skúsenosť je taká, že ak ste Bratislavčan, naozaj môžete využiť bonusovú kartu, ktorá stojí 10 eur na rok. A áno, pardon, nie v SM0, ale vo väčšine ako keby ulic, ktoré sú pod pasom, áno. A funguje tá vec, a v kľude, keď máte takýto konkrétny priestor, dajte nám vedieť, že vytvárame tzv. Žltý cikcak. Žltý cikcak je priestor na to, aby tam mohol zastať každý, kto neopustí auto. To znamená, že keď ste kúrier a prídete k tomu autu, môžete tam zastať, ste pri aute
a za vami môže prísť človek. Alebo máme hotely, ktoré tiež mali prenajaté parkovacie miesta, keďže sa zrušilo prenajom konkrétnych parkovacích miest, používame pre nich cikcak. Galéria v Starom meste nevedela vykladať a nakladať obrazy, tiež sme využili cikcakovú čiaru na to, aby keď tam niekto bol zaparkovaný, musel byť pri tom aute a dá sa s tým baviť, prepáčte, pridám kamerou z obrazmi a tak ďalej. Takže sú na to rôzne spôsoby. Dajte vedieť, ktorý konkrétny príklad to je a my sa tam vieme na to pozrieť. Ja hovorím konkrétne o tej Šustekovej, to znamená, že predstavte si, že ja ako rezident Bratislavy tam idem nakupovať do nejakého obchodu a musím rozmýšľať nad tým, aby som si aktivoval kartu v rámci normálneho dňa od 8 do 16. To má aký význam? Keď máte aplikáciu. Mám, a tá nemá zmysel, to vám chcem povedať tiež, to som, tomu sa dostanem. Že keď máte aplikáciu a máte bonusovú kartu zaplatenú a v tej aplikácii nahodenú, nemusíte robiť nič, 2 hodiny iba parkovať. Ale to nie je pravda, pretože ja keď dojdem do Petržalky 11.30, nemôžem si zaplatiť parkovanie, až keď tá zóna je spoplatnená. To je taký nezmysel, že ja mám budík nastavený v práci a mám tam väčší stres ako na maturita, že či som si to správne zaplatil. Dobre, to znamená, že rozumiem tomu, my teraz vyvíjame vlastnú aplikáciu, ktorá aj tento problém rieši. Rieši napríklad aj ten problém, že vy si zaplatíte 2 hodiny, ale vybavíte za pol hodinu, tak jednoducho si to odcvaknete a zaráta sa vám iba tá pol hodina, nie 2 hodiny. Toto bol častý problém. My sme urobili to, že sme nevyvíjali vlastnú aplikáciu, pretože sú spoločnosti európske, slovenské, ktoré majú takú aplikáciu a my sme povedali, že buďme ako ekonomicky, využijeme ich aplikáciu, bude to demokratické, je 5 aplikácií, každý si zvolí tú, ktorú má rád. Na čo sme doplatili, a preto dneska máme vyvinutú vlastnú aplikáciu, ktorá sa teraz testuje práve, že nevieme takéto veci, ktoré hovoríte a ktoré otravujú ľudí a sú v podstate technická vec, ktorú vieme pravdepodobne urobiť, nevieme donútiť majiteľ tých aplikácií, že urobte to nám. Práve preto my máme vlastnú aplikáciu, kde aj túto vec sa budem zaujímať, či je to teda možné urobiť. Bonusová karta platí automaticky, pretože keď prídete, nemusíte si kupovať tiket a automaticky, keď vás načíta náš kolega, ktorý číta značku, tak systém vie, že vy máte bonusovú kartu a začína to odrátať. To už platí teraz. Áno, bonusovú. A potom sa to musíte zase predĺžovať, zaplatím ďalej. Záleží od aplikácie, ale keď raz máte aktivovanú bonusovú kartu na svojom konte, tak ju nemusíte riešiť parkovať. Musíme, alebo jednak dostaneme pokutu. Prepáčte, že aby sme sa chápali, že áno, musíte povedať, že som tu. Áno, áno, prepáčte, áno. Dobre, a to je presne ten moment, ktorý hovorí, že je správne, že som na správnom mieste v správnom čase. Zapisujeme to a chcem vedieť, či v našej appke, ktorú teraz testujeme, je možnosť nastaviť si kúpu lístku, ktorá začne v momente, keď sa tá zóna zapne. Presne. Toto je to, čo chcem vedieť, či máme v našej aplikácii. Áno, myslím, že to tam je, preveríme to ešte. Máme dokonca tu a môžem sa to pozrieť. Ale lebo ja si napríklad rozumiem. 13.59, si zaplúda sa na 2 hodiny. OK, ja tak toto je dobrý pozor. Aj to, že všeobecne sa niekde zverejňuje, že je nejaký 15-minútový limit, kedy môžete zaparkovať, odísť z auta a vrátiť sa, ale už tam máte oranžovú nálepku. A musíte volať, musíte to riešiť, máte stres. A to je dôležitá vec. Čiže ešte, aby som to dokončil, že všetci sme dúfali, že tá mestská parkovacia politika bude jasná a prehľadná. A my teraz, každá mestská časť má nejaké iné časy, ktoré sú nezmyselné pre nás obyvateľov. A my sme obyvateľia a takisto sú ľudia, ktorí chodia do práce do Bratislavy a nevedia si dovoliť ísť vlakom alebo autobusom, lebo by im to trvalo 4 hodiny a to prácu nestíhate. A títo ľudia ako majú zaparkovať také Petržalke na Šustekovej napríklad? No, ja teda by som sa vrátila možno ešte k začiatku tej prezentácie alebo tej časti, ktorú pán primátor predstavoval, a to je to, že Bratislava sa nejakým spôsobom musí vysporiadať s tým narastajúcim počtom motorových vozidiel a samozrejme v záujme tých rezidentov. To, že tie jednotlivé zóny nemajú rovnaké časy, práve súvisí s tou analýzou alebo teda s tým, aká je tam konkrétna situácia, ale súčasne platí aj to, že sa po čase, keď sa zavedie tá parkovacia politika, to bol ten príklad Ružinova, môžu tieto časy upravovať. Ale v každom prípade tá rezidentská parkovacia politika má slúžiť v prvom rade obyvateľom tej konkrétnej zóny.
tým 15 minútami ja ešte poprosím teda vás, tu bola tá otázka, ale naozaj treba myslieť na to, že respektíve napríklad na dvoroch 4, kde bola zavedená tá parkovacia politika ako v prvej zóne v Petržalke, sme robili aj prieskum spokojnosti obyvateľov a skutočne nám tam vyšlo, že 80% obyvateľov sú po zavedení tejto parkovacej politiky pás spokojní. Spokojní preto, lebo aj večer, keď idú z divadla, majú kde zaparkovať, že nemajú stres z toho, že vôbec v tejto oblasti nezaparkujú, ale súčasne je tam, sú tam aj odpovede ľudí, ktorí nechodia autami a ktorí majú uvoľnené pešie trasy a že je tam proste celkovo ten verejný priestor po zavedení parkovacej politiky bezpečný aj pre iných účastníkov dopravy. A k tým 15 minútam... Áno, je teda momentálne 15-minútový limit. Najlepšie by na to odpovedal pán Herceg, ktorý tu nie je, on sa tomu venuje úplne dopodrobná. Ale ja bývam na tých meetingoch, lebo to rozoberáme, úzko to súvisí s mestskou políciou, samozrejme s magistrátom. Táto vlastne objektívna zodpovednosť, vyriešili to tým spôsobom, a to by už malo byť vlastne týmto vyriešené, že tí kontrolóri prídu, odčítajú vozidlo, áno, a oni sa vracajú po 15 minútach a potom až potom nalepia nálepku. Hej? Čiže doteraz... neviem presne, aké obdobie, lebo pán Herceg tu nie je, on mi to vedel povedať úplne presne, na ktorý deň. To bolo tým spôsobom, že áno, prišli, očítali, nemá zaplatené a v poriadku dali tam nálepku, hej, a ľudia potom stresovali, vyvolávali kade tade, buď ku nám na mestskú políciu alebo niekde, hej, s tým, že aj tak by tú pokutu samozrejme nedostali, hej, lebo ten systém to potom vyhodnotí, že do 15 minút to mal zaplatené. Ale aby neboli tieto stresy, hej, tak to vymysleli týmto spôsobom, že príde ten kontrolór, načíta tie špezetky, po 15 minútach sa vracia, načíta, keď zistí, že to zaplatené nie je, až vtedy dáva nálepku. Takže... Takže vysvetlím vám, že aká je budúcnosť tohto celého. Toto je prechodové štádium. Budúcnosť je tá, že ideálne do konca tohto roka, keď sa stihne verejné obstarávanie, zmiznú z našich ulic kontrolóri a budú kontrolovať auta. Všetky zaparkované auta. Skenovacie auta, už sme ich tu mali z viacerých firiem na testovanie, tá presnosť je dneska extrémne veľká. Nebudú sa lepiť žiadne nálepky, vy dostanete pokutu, len keď ju naozaj dostanete, to znamená, že celý ten stres, ktorý ľudia dneska majú a chcem, aby ho nemali, bude odbúraný. Ak si v aplikácii na našom webe pase zaškrtnete, alebo kvôli GDPR je to problémové, že chcete mať notifikáciu SMS-ko, keď dostanete pokutu, tak vždy, keď dostanete pokutu, dostanete notifikáciu SMS-ku niektorým ľuďom, keď máte schránku Slovensko.sk, vám to ide automaticky tam, aby to o tom ľudia vedeli. To je nejaký finálne štádium tejto aplikácie. Takže toto bude tiež odstránené. Nebudú nálepky, ktoré majú dneska veľmi silný edukačný moment, ale zároveň nebudú žiadne stresy a nič podobné, ak kto chce, bude notifikovaný SMS-kou. Poďme asi odparkovanie ďalej, lebo poďme na... Dobre, zoberiem si posledné dve otázky, posledné tri, nech sa páči, traja ľudia, nech sa páči, ideme. Dobrý večer, tu Renov. Chcem odnosiť sa tej parkovacej politike trochu k majetku mesta. V 2020 sa mesto rozhodlo, že odkúpi podiel infraservisy na VVS-ku s prístupom tým, že návratnosť bude do 2 rokov. Chcem sa spýtať, či existuje nejaké výsledky alebo nejaká analýza, ako dopadlo, vzhľadom na to, že BVSK dosiahla historicky najväčšiu stratu v 2022, či by som trochu vás poopravil tie vaše čísla zo začiatku. Druhá otázka potom je, ktorá sa v BVSK momentálne tam dosadený napriamo generálny riaditeľ predstavenstva, že kedy sa chystá transparentné výberové konanie. A tretia otázka na dopravu sa. Rakúnska cesta, prechod na Ivánsku, miesto, kde to neustále sa zahustie do doprava. Niekoľko volebných období je sľubované, že tam bude riešená táto križovatka. Ako štáby to vlastne je? Ďakujem. Môžeš povedať. Ja, čo sa týka tej BVSky, len teraz nepoviem presne,
presne ten čas, ale v každom prípade ten čas, kedy sa mala vrátiť tá investícia do infraservisy, bol kratší, ako sa predpokladalo. Myslím, že ten materiál bol predložený v zastupiteľstve. Ak máte záujem, napíšte mi, ja vám ho môžem preposlať. Výberové konanie na šéfa Bratislavskej vodárenskej spoločnosti sa pripravuje, myslím, že má byť do pol roka. Na záviazalo zastupiteľstvo, že má byť vyhlásené do pol roka, tak. Takže bude vyhlásené pravdepodobne v marci. A potom si zapýtali, ale na to železničné priečestie je zrejme. To je ale môžem povedať, že akože je to veľmi zapeklitá situácia. My máme opakovanie rokovania so železnicami Slovenskej republiky o tom, akým spôsobom tam môžeme urobiť aspoň nejaké bezpečnostné opatrenie. Vždy sa to týka toho telesa železnic plus teda toho samotného priečestia a zariadení. Oni majú na to nejaké zásadne prísnejšie normy a predpisy. Ale teraz sa stala taká vec, že požiadali o rekonštrukciu toho železničného priecestia, železnice. Krajský dopravný inšpektorát nám teda veľmi v tomto pomohol. Trvá na tom, aby sa urobilo rokovanie aj s magistrátom. A súčasťou toho boli aj opatrenia, že sa tam zvýši bezpečnosť. My primárne chceme riešiť bezpečnosť chodcov a cyklistov, ktorých je tam pomerne veľa. Súčasne máme pripravené zadanie aj pre vybudovanie chodníka na tej časti Ivanskej cesty od železničného priecestia smerom k IKEA, alebo teda ku Galvanyho. Takže na toto sa pripravujeme, ale nevieme to urobiť bez železníc. Takže veríme tomu, že veľmi rýchlo bude to rokovanie. Ja to doplním, že konkrétne ja osobne som mal rokovanie s dvoma riaditeľmi ŽSR. Dneska myslím, že počas môjho doby trvania prihľadu sa máme 3. alebo 4. riaditeľa ŽSR na túto tému. Takže komplikované. Nech sa páči, máte mikrofón. Ja by som sa chcel opýtať ohľadne elektroaut, že kedy by sa plánovali vo Vraku nejaké elektronabíjačky, alebo to nie je ani jedno. Ja neviem, či vám teraz na to viem odpovedať. Viem, že na to bol nejaký európsky projekt, musíme zistiť. Prosím, napíšte mi a dáme vám odpovede určite, takže dám kolegov. Ty si chcel niečo? Nie. O čo sa usilujeme, je po výmene zdrojov svietidiel, ešte nevidím, po výmene zdrojov svietidiel prejde, postupne pôjdeme na výmenu stĺpov, to je ďalší veľký problém o osvetlení, a nové stĺpy by mali už mať v niektorých momentoch, nielen okrem toho, že bude napojené na optiku, ale budú mať aj možnosť elektronabíjaček. Usilujeme sme sa na to zohľať nejaké európske peniaze, lebo to teda akože smart mobilitu podporuje, notáme sa okolo toho príklad. V meste ich je dosť, v Vraku nie je ani jedno. Hej, to tak. Nech sa páči, vy ste mali mikrofón a potom sa nech to posledne. Prosím vás, ja by som sa takto chcela. Kedy bude ten, jak je tá Kazanská, ten park vlastne 15.2. mal byť dokončený. A ja sa len preto pýtam, lebo stadia sa nám stiahli bezdomovci, sa stiahli a chodia do tých zastávok. Teraz je už ako zase teplejšie ide, zas tam sedia a fajčia, pijú. A ja už som párkrát zavolala, že mestskú políciu, a niekedy mám tam strach, lebo na vás ako idú útočiť. Ďalej by som chcela k zeleni povedať. Je to dosť rozdelené. To patrí magistrátu, to patrí. Niekto má pozemok a mestky a tak. A teraz je najhoršie, že napríklad my, ja bývam na Žitavskej a z druhej strany, jak je medzi Žitavskou a Hniletkou, tam sú tie kryté stáne alebo garáže teraz urobené, tie stromy za tých 40 rokov vyrástli. A niektorí tí obyvateľia sa sťažujú, že majú vetvy na balkóne a patrí to vraj magistrátu a dlho to trvá, než prídu. Ďalej by som chcela, že... Deratizácia tam chýba. Prosím? Deratizácia tam chýba na tom úseku, čo to bude magistrátu. Dobre, však ja všetko tiež neovládam, ale potom som chcela, že tuto máme Tesco na Žitavskej a tá budova je jednoposchodová. Neviem, kto z vás tam už niekedy bol, však pán starosta vie, že tam je strašné svinstvo. Lebo od tých holubov, potom je tam iba železiarstvo, potom je tam nejaká kaviarnička alebo niečo také. Ale tie schody, než bola korona, tak tam dali také gumené, pretože tie sa šmýkajú. A ja som sama tam spadla, ale našťastie sa mi nestalo nič. Teraz to urobili tak, že to zatvárajú, zamykajú to, že tam vlastne sa nedostane večer. A
To som chcela, lebo ja som písala aj do bratislavských novín, aj na hygienu, pretože ja si myslím, že tam by potom ani prevádzky nemali byť. Lebo je to tak fakt ako nevkusné. A ďalej mám ešte... Asi zodpovieme tieto dve, aby... Dobre. Ďakujem pekne, takže nech sa páči. Ja môžem tým stromom, však my sme sa aj pred týmto stretnutím nakontaktovali. Kľudne mi pošlite, že ktoré konkrétne stromy to sú, alebo ktorá je to ulica, ktoré miesto. My pravidelne kontrolujeme stromy, ktoré máme my ako magistrátne, ako ste správne povedali, naozaj tie stromy môžu byť súkromné, na súkromných pozemkoch, na ktoré my nemôžeme do nich zasahovať, ale môžeme vyzývať, a mestská časť môže vyzývať vlastníkov, aby sa o tie stromy postarali. Zároveň máme stromy, ktoré patria mestskej časti, o ktoré sa stará poctivo mestská časť, a máme stromy, ktoré sú teda naše magistrátne, a my pravidelne kontrolujeme naše stromy, snažíme sa stromy orezávať. Veľmi výrazne sme zmenili aj spôsob výsadby stromov, aké druhy, tak aby sme mali stromy, ktoré sú bezpečné v uliciach. Máme aj náš komunálny podnik, ktorý má auto s plošinou, to znamená, že vieme si tieto práce už realizovať my sami, nemusíme zazmluňovať vždy drahé firmy, ktoré to robili v minulosti. Čiže dajte mi prosím presne, že o ktoré stromy ide, my to preveríme, a v prípade naozaj, že vyhodnotia kolegovia arboristi, že tie stromy sú nebezpečné, že padajú nejakého halúze na balkóny, alebo sa dotýkajú fasády alebo niečo podobné, môžeme tam robiť bezpečnostné orezy. Prosím vás, ešte jedno by som sa chcela opýtať. Čo sa deje na Gagarinovej? Dneska som išla tým autobusom, tam jaký cintorín, na obidvoch stranách tam kopú. Dobre, ďakujeme, skúsime, čo sa deje na Gagarinovej. Rekonštruuje sa silový kábel pre trolejbusovú dopravu. Ďakujem pekne, nech sa páči. Dajme sa si poslednú otázku. Že ja by som sa chcel opýtať, že na toho Vajanského ste postavili ten cyklochodník, super. A minulý rok sa rekonštruovala Hradská, dával sa nový asfalt a je tam na jednej strane troj- alebo štvormetrový chodník a na druhej strane 5-metrový chodník. Prečo sa tam neurobil cyklochodník? To je prvá vec, aj keď sa to tam celé rozkopávalo a robilo na novo. A proste je tam ten priestor na to, určite. A druhá otázka je, že v podstate bývame na tej Majerskej, tu už bola otázka o hľadom kanalizácie. Ja sa chcem opýtať, je tam ten developerský zámer na logistiku, na tie haly. Teraz je prvá etapa, nejaká jedna hala sa má stavať, ale máme k dispozícii už ďalšie výkresy, kde v budúcnosti okolo celého letiska sa majú stavať haly. Ja sa chcem opýtať, že kde v podstate v Európe existuje územný plán, že v meste, lebo to letisko je v meste, je nákladné letisko. Lebo to bude reálne za 10 rokov, to bude nákladné letisko. To nebude mať vplyv na Bratislavu, to bude mať vplyv na Ivánku, na okolité všetky obce. Tá doprava tam bude neúmerne vyššia. Chcem sa spýtať, kde v Európe je dopravné letisko v neprostrednej blízkosti mesta. Hej. Stáva sa to vždycky mimo mesta. Ďakujem veľmi pekne. Ja som sedel aj s bývalým pánom riaditeľom letiska na práve tému toho, že ak by sa letisko predalo rakúskej strane, výrazne hrozí, že to bude jednoducho nákladné letisko. To je niečo, voči čomu my sa chceme spojiť s kýmkoľvek, pretože si myslíme, že to tak nemá byť a nie je to správne a dobre to vnímate. Územný plán hovorí o tom, že je tam logistika. Samozrejme, letiska, územný si plán to kúpi, územný plán pozemky, mesta, tak tam môže stavať haly. Územný plán mesta hovorí, že aj na jednom páse v okolí letiska môže byť postavená hala. Nie je to územný plán starý, nie je to územný plán, ktorý by sme urobili. Tania, chceš tomu dodať? Ja len, že áno, že je to v súlade s územným plánom a pripravuje sa tam aj takáto výstavba, ale súčasne dobudovanie komunikácií má byť súčasťou toho. Ale komunikácie, obslužné komunikácie pre kamiony, ktoré má hodiť tam každé 2 minúty jeden kamion. 38 kamionov v špičke, aby ste všetci vedeli, čo sa sem chystá. A tá obslužná cesta bude slúžiť od Farosu kamionom tam a s kamionom sa Okay. Jedna vec je obslužná. Ja to rozumiem. Ale druhá vec je tie lietadla, keď budú zlietávať. To je zaťaženie hukom také, že dnes vieme v lete, keď štartujú lietadla, je to raz za čas. Ale teraz by som to absolútne uvedomujeme, ale toto je tiež vec, ktorú my budeme otrvať štát, pretože to je štát, ktorý o tom, či to bude nákladné letisko, alebo nebude, rozhodne. Ale územný plán robí mesto, nie? Áno, ale poviem jeden príklad. Ten územný plán sme nerobili my, ten územný plán, to je z dediny a tento záver... Oni neplánujú to, čo je územný plán, ktorý hovorí, ako majú. Chcel by som odpovedať, ale
máte zaujímavú odpoveď, lebo neviem sa k tomu dostať. Čo je proste problém, je to, že keď je nejaký územný plán, na ktorom je spravený nejaký projekt v nejakom štádiu rozpracovania, my ho nevieme meniť, ten územný plán. Urobili sme to tak v Karlovej Vsi kvôli ochrannému pásmu cintorínov, pardon, moji predchodcovia, ešte primátor Vtáčnik, zmenil developerový územný plán kvôli tomu, že štát povedal, že musí byť ochranné pásmo cintorínov, a pred mesiacom mesto po rokoch súdneho sporu, ktorý ten developer mal s mestom, dostalo finálne pokutu, myslím, že do 2 miliónov, ktorú musíme zaplatiť. To znamená, že sme veľmi, veľmi opatrní do toho vstúpať, napriek tomu, že viem, že pre vás bolo ideálne, keby sa ten územný plán, ktorý dovoluje tento typ výstavby, vymenil a nebol tam, lebo máte tam rodinné domy, ale úplne hovorím, že v tejto sekunde my s tým ako mesto nevieme nič urobiť. To nikto. Čiže my musíme iba strpieť, dokonca... Prosím, že keď som teraz nejaký podnikateľ a kúpim si pozemok, kde územný plán a teda mesto hovorí, že tam môže mať halu, tak by som bol rád, ak by sa ten záväzok mesta dodržal, lebo ja som minul peniaze na to, aby som tam postavil halu. Zase sú to dva pohľady a napriek tomu, že ja, a máte pravdu, to letisko je v strede mesta v podstate, by som tam chcel mať kľudné rodinné domy a prepojenie. Rozumiem tomu, realita je taká, že sú nejaké zákonné veci a v tomto prípade je to územný plán. Ešte ku tej Hradskej, že prečo sa tam nerobil ten cyklochod? Ja si to spomínam, tak to vám dajme prosím. Ja len, že sa pripravuje ten projekt, ten bude akože dlhšie ako ten úsek, ktorý sa opravoval na Hradskej ulici a mne sa zdá, že šťastie sa využíva aj ten chodník, takže ja vám to teraz proste nepoviem, ale... Otázka bola, že prečo sme nezužili chodník a nerozšírili cestu s cyklopruhom. Toto bola otázka a odpoveď je táto. Hradská bola v zlom stave a na to, aby sme to mohli urobiť v tejto mierke, na tom mieste, potrebovali sme stavebné povolenie. Vtedy sme sa rozhodli pre radšej rekonštrukciu Hradskej, lebo stavebné povolenie by sme doteraz, si myslím, že nemali. A to bolo pred 3 rokmi. Čo je dôležité, že, a neviem, prečo tam není, bude to pravdepodobne, až keď dokončíme tento cyklochodník, že tam má byť zmiešaný pohyb cyklistov a chodcov. Som myslel, že to tam, no, tak sa ospravedlňujem, ja som myslel, že to tam je, alebo že to bude až, keď to bude s Hradskou. Takže potom, keď bude dokončená Hradská, tam bude nové označenie zmiešaného pohybu. Takže budete tam môcť jazdiť. Prosím? Tak už nové, že už ku koncu ľahké otázky mi dajte, prosím vás. Že nie, aspoň, bude, ale potrvá to. Bolo by fajn ich starať pre cesty napríklad, alebo nejaký odtieniť, lebo napríklad, ja keď chcem ísť s deťmi z Rákune, hocikam na bicykli, musím prejsť cez obrovskú cestu. To sa vyriešilo, že tam ostrovče, že cez ňou sa prejde. Ale stále idem s deťmi vedľa tej cesty veľkej, niekedy mi dieťa spadne na bok, prejde o auto, ktoré je 80-90, lebo kvôli cestu nechodia. Chápem, že nie je mestský, to nemôžu riešiť. To by sme na Hradskej museli zbúrať tie domy. Takže, ja poviem nahlas, aby všetci počuli. Pán hovorí, že bolo dobre robiť cyklocesty tak, aby boli, teraz si trošku budem manipulovať, že segregované, alebo respektíve boli ďalej od cesty. A to je ten ultimátny cieľ. Áno, to sú najbezpečnejšie cyklotrasy, po ktorých budú jazdiť aj rodiny s deťmi. A teraz trošku prihlievanie polievočky. Práve preto tá cyklotrasa na Bajanského je odpojená tým, alebo rozdelená tým veľkým obrubníkom, pretože keď sme dali akýkoľvek malý obrubník, ako je napríklad na Páričkovej, tak nám jazdili a parkovali na cyklotrase auta. To znamená, že my sa o to usilujeme a nie je to vždycky možné urobiť. Ale ja chcem ísť teda v Stromej, žijem a ja sa neviem dostať, lebo je tam chodník, o ktorých sa delíte s chodcami a či idete na bicykli alebo na elektrokolo, to je jedno na čom, aj tak ste nebezpeční pre tých ľudí, ktorí proste stojí na tých zastávkach autobusov. Čo si z tohto berem, že je záujem o cyklotrasy? To je dobré, lebo som mal pocit, že som v tom sám. Posledný. Samozrejme, potrebujeme kvalitné, segregované cyklotrasy. To sú jediné, ktoré budú použiť rodinu zde. To my vieme a o to sa usilujeme. OK. To Hrácku si môžem povedať.
Rádsku budeme ešte preberať aj s pánom starostom, takže tak, ešte v tej električke iba jednu vetu. Dobre, no. Takže ja by som aj povedal, že sme tu skoro 2 hodiny, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ja dám ešte záverečné slovo pánovi starostovi, dobre, ktorý sa to ukončí nejakým spôsobom a zatiaľ môže zahrievať. Ďakujem, ja len na toto, obec síce dáva na to stavebné povolenie, ale na Hradske trvalo vydanie stavebného povolenia 3 roky, lebo železnice Slovenskej republiky nechceli dať súhlas, lebo je to v ochrannom pásme železníc. Takže nie to ešte, že by sme dali tam meter nejaký zelený pás, približili sa viac železnice, tak by už vôbec by... Ale to je medzi rodinnými domami, ja hovorím tam ďalej potom, lebo ďalej tam ideme do zeleného pásu a tam nám železnice nechceli dať súhlas na to. Takže ono to nie je tak úplne jednoduché, lebo železnice zase majú svoje zákony a tvrdili, že je to v ochrannom pásme železníc a nechceli tam povoliť. Ale tam medzi rodinnými... Ale tie sa povolili pred 50 rokmi. Ale tak viete, no ja nie som riaditeľ železníc, ja musím, viete, môžete si to so mnou vymeniť, môžete sem prísť a môžete vyvydávať tie stavebné povolenia a ja budem tam na druhej strane, budem vám hovoriť, že prečo to tam nevydáte. Takže je jedno, že viete, v každom prípade... Ja podržiavať tie zákony, ktoré mi stanovujú a stanovisko, keď je železníc záporné, tak nemôžem to stanovisko vydať. V každom prípade... Áno, samozrejme. V každom prípade ja som... Veľmi rád, že ste prišli a strávili sme spolu 2 hodiny. Všetko, čo ste povedali, nevedeli sme odpovedať, sme si zapísali. Tu sú aj nejaké kontakty, ktoré musia prebehnúť, aby sme vám vedeli dodať tie informácie. A teda nech žije v Rakúne, nech žije Bratislava, majte ho radi, aspoň tak ako ja. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcel pánu primátorovi poďakovať. Veľmi teda pánu primátorovi a celému jeho týmu, ktorí prišli. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi si to vážim, že ste prišli a dúfam, že tu nie ste posledný krát. Ja dúfam, že veľmi veľa vecí z tých, ktoré sme si tu povedali, vyriešime a stretneme sa tu možno za pol roka, za rok a budeme si môcť povedať, že túto vec sme vyriešili, túto sme vyriešili čiastočne a túto ešte vyriešime. Takže pán primátor, ďakujem ti a ďakujem veľmi pekne za korektnú dnešný, za korektný večer a za korektnú diskusiu. Ďakujem.